Príjemný dobrý večer želám všetkým dámam a pánom, všetkým priaznivcom športového, respektíve zdravého životného štýlu, všetkým trénerom, študentom. Osobitne by som si dovolil privítať dekana Fakulty telesnej výchovy a športu Univerzity Komenského, pána docenta Mariana Vanderku. Zaiste sa všetci zachytili ten spot, keď v podstate čo Slovák, to tréner, a mali sme pred 3 týždňami 5 miliónov trénerov na Slovensku. Je to také úsmevné, ale zase na druhej strane neškodné. Zase iný kontrast je, že niekto schudne 10 kg, prečíta si knižku, ktorú napísal tiež niekto, kto schudol 10 kg, a už v podstate sa z neho stáva expert na výživu. Samozrejme, že nás zaplavujú rôzne blogy, internetové poznámky, diskusie a tak ďalej. Aj z tohto dôvodu som veľmi rád, že pozvanie do dnešnej diskusie akceptovali títo páni. Pán doktor medicíny Igor Bukovský. Doktora Bukovského všetci asi dobre poznáme minimálne z televíznych obrazoviek. Už 15 rokov každý týždeň chodí ráno do živého vysielania a v dobrom ráne nám vždy niečo nové povie. Takisto má za sebou niekoľko desiatok, by som povedal, až stoviek seriálov o zdravej výžive, či už prostredníctvom printovej podoby alebo rozhlasu. Z môjho pohľadu je to publicista s prívlastkom Čo kniha, to bestseller. Akokoľvek sa na to pozrieme, predať 900 tisíc kusov kníh za posledných niekoľko desiatok rokov si naozaj žiada potlesk. Ďakujem. Možno viete, možno neviete, ale doktor Bukovský je bývalý plavec. V podstate jeden z mála slovenských športovcov, ktorí ešte stále držia bradatý 35-ročný rekord v disciplíne 100 metrov prsia v kategórii žiakov. Takže z tohto pohľadu naozaj to nie je len doktor, ktorý teda neopustí svoju kliniku, ale naozaj je to človek aj z praxe. Druhým doktorom medicíny, ktorého tu takto vítam, je pán doktor Michal Piak. Doktor Piak je internista, hepatológ, alergológ, reumatológ. Myslím, že som nezabudol na nič. Musím vyzdvihnúť naozaj jeho vedecké práce, pretože dovolím si povedať, že jeden z mála lekárov, ktorý naozaj má veľmi hodnotné práce, ktoré sú archivované prestížnymi databázovanými žurnálmi, respektíve databázami, či už je to Web of Science, alebo Scopus, alebo teda PubMed. Doktor Piak je teda sympatizantom paleostravy. No a posledný, respektíve naše trio, uzatvára doktor pedagogiky Vladimír Zlatoš. Pán doktor Zlatoš je veľmi aktívny bloger, je to vyznávač parkouru a freerunningu, takisto je to tvorca mnohých elektronických odporúčaní na cvičenie, na zdravý životný štýl, respektíve na výživu. Okrem toho je propagátor ketogénej diety. Takže, dámy a páni, ja už som trošku vyhľadol a rád by som prešiel k prvej téme, a to sú raňajky. Tak teraz by som poprosil, už sme nachystaní, pána doktora Piaka, aby uvedol prvý príspevok. Dobrý večer, prajem. Ja sa ospravedlňujem, lebo nepoviem vám toľko, čo som chcel. Bude to asi 1/10 toho, čo som chcel povedať. Žiaľ, bolo to rozhodnuté tak, že my s doktorom Zlatošom máme po 2,5 minúte, tak takúto prednášku ešte na 2,5 minúty som nikdy nemal. Takže pokiaľ by ste chceli v diskusii, môžem pokračovať. Ja prvú otázku sa nebudem zaoberať raňajkami, pretože som považoval za dôležitejšie povedať niečo iné. Veľmi dôležité, ako treba hodnotiť, keď tvrdenia. Dobre, tuto máme len tak na úvod, by som povedal, čo doktor Bukovský.
aký má pocit tohoto, čo som tu načetol, že súčasný informačný chaos vyvoláva dojem, že nevieme, čo je pre človeka vhodná strava a mnohí ľudia preto uviazli v sieti dezinformácií a klamstiev. No, tak kto šíri tieto klamstva, tak podľa doktora Bukovského aj títo dvaja páni, lebo povedal, a čo sa týka tuku, poznám dokonca profesora internej medicíny, ktorý hovorí, že vyprážať na bravčovej masti je zdravšie ako na oleji. Koľko s tým súhlasíte? Nech zdvihnú ruku. No fajn. Dobre, tuto ešte sa vyjadril o paleoscéne, že to prijali ľudia z prostredia crossfitu a tak ďalej. Ba už sa našlo aj zopár lekárov, jeden z nich dokonca ponúka personalizovanú paleodietu. Nech to už znamená čokoľvek. A tak ďalej, není čas, aby som sa s tým zaoberal. Tak keď má pán doktor Bukovský proti evolučnej diete niečo, tak sa nečudujem, keď tvrdí, že všezrávce sa v prírode takmer vôbec nenachádzajú. No, takže toto len tak si na pripomenutie. Najväčším nepriateľom poznania nie je nevedomosť, ale ilúzia vedomosti. Viete asi, čo som tým chcel povedať. No, a ja som chcel hovoriť o tom, že ako zistiť, ktorá strava je najzdravšia. Áno, lekári sa moria nad tým, čo chudáci laici. Je tu prebytok informácií. Toto sú 60. narodeniny môjho učiteľa, akademika Niederlanda, ktorý povedal, skôr, než začneme diskutovať, máličko si definujme pojmy. A ešte mi povedal, že pijak, ty si buldog, keď sme tak večer odchádzali z práce. No a buldog to myslel v tom, že som... No vidíte. Keď mi dal 10-krát prepísať jeden článok, to je ten článok, ktorý vyšiel a týkal sa glukagónu. Glukagón veľmi súvisí s týmto, ja som nevedel, že to budem niekedy môcť takto využiť. Hrá dôležitú úlohu pri ketogénej strave. No a chcel som hovoriť o medicíne založené na dôkazoch. To je veľmi dôležitá vec, pretože tu sa hádže s termínmi meso je nezdravé, mlieko je nezdravé, bez toho, aby boli uvedené dôkazy. Tuto máte hierarchiu, to je medicína založená na dôkazoch. Vidíte, na vrchole tej pyramídy sú systematizované prehľady, potom sú to kontrolované, randomizované dvojité štúdie. Veľa sa odvoláva na zvieracie štúdie. Len 10% týchto zvieracích štúdií je relevantných pre ľudí. V rôznych potom guidelinoch a smerniciach sú potom takéto údaje a sa to hodnotí, že aká je úroveň toho dôkazu. Ja som sa trošku tým zaoberal, toto je moja práca publikovaná v časopise kanadskom. Koniec asi. Áno. Že observačné štúdie nedávajú vám dôkaz kauzálny. Je to len asociácia. Tu je ako príklad, čo je to asociácia. Nosenie zápaliek, všetci a tí, čo majú rakovinu plúc, sú fajčiari, hej. Nám môžete dať do vzťahu, že tí, čo nosia zápalky, tak majú rakovinu. Prosím, koniec. Žiaľ. Desatina. OK, tak ja to pokúsim sa urobiť z tejto strany. Ja som si pripravil takú trošku inú prezentáciu. Je to na fáze nejakej myšlienkovej mapy, ktorú si ukážeme teraz. Ja sa budem zaoberať teda témami raňaniek, keďže všetci o tom chcete sa nejaký spôsob zaoberať, takže raňakujeme všetci, aby sme stihli do 2,5 minút. Len rozdiel je potom, že po koľkých hodinách. Niektorí z nás po 8, keď sa zobudia, niekto po 12, niekto po 16. Rozdiel je v tom, že nejakým spôsobom niečo nám to káže. Niekto ráno je skutočne hladný a má na to nejaké biologické dôvody, pretože jeho mozog má nejakú potrebu, či už teda mu chýbajú nejakým spôsobom živiny. Napríklad na tejto strane hlad není náhodný, má svoj nejaký biologický dôvod. Môže to byť aj pokles energie, aj keď je veľmi diskutabilné, či skutočne tá energia niekomu chýba, pretože aj ten najchudší človek v tejto sále má minimálne, trúfnem si povedať, 70 000 kalórií v zásobách podkožného tuku. A teraz je to otázka len, povedzme, nejakého metabolického nastavenia, či je skutočne závislý na nejakých cukroch a ráno tie raňajky potrebuje, alebo nie. No a podstatné je, že ak napríklad tento hlad ignorujete, čiže potom si môžem povedať o tom, že kto tie raňajky skutočne potrebuje, keď tento hlad ignorujete, veľmi ľahko sa môžete dostať do podvýživy, čo je problém z dlhodobého hľadiska a potom je to otázka aj toho, že dobre, som hladný a na čo mám chuť? A veľa ľudí si to interpretuje spôsobom, že mám chuť na čokoládu. Lenže čokoláda není stavebná látka, z ktorej by sme boli nejakým spôsobom
zostavený, zdravo zostavený a tým pádom vzniká nejaký spôsobom začarovaný kruh, kde dostávame sa na úroveň z takého štádia, kde náš metabolizmus jednoducho začína byť závislý na tej glukóze, včítane nášho mozgu a jednoducho to potom začína byť nejaký začarovaný kruh okolo, povedzme také, my to nazývame metabolickej negramotnosti. No a v podstate, aby som to len takto zhrnul, tak raňajkovať je. Záverečné odporúčanie je také, že raňajkovať, ak raňajkujete a chcete, tak raňajkujete veci, ktoré majú nejakým spôsobom vyššiu biologickú hodnotu, ale nie príliš výrazne zvyšujú hladinu cukru krvi v následujúcich hodinách a minútach. Ak chcete neraňajkovať a skutočne to tak necítite, tak aj to hladové okno predĺžujte len pomaličky a postupne. Nemá to byť žiadny škok, pretože váš metabolizmus ani mozog na to nemusí byť prispôsobený. A ak chcete optimalizovať ďalšie stravovanie, tak konzumujte maximálne 3-1 za deň, ideálne trošku menšom časovom okne, napríklad v takýchto časových dotáciách. A keď ide nejaké zlepšenie celkového zdravia, o ktorom sa budeme baviť neskôr, tak pokúšajte sa pravidelne otužovať, môžeme sa potom neskôr baviť v diskusii prečo. Príjem sacharidov znižte na nejakú primeranú úroveň, môžeme sa baviť tiež prečo. Zvyšte príjem zdravých tukov, trénujte intervalovo a eliminujte elektromagnetický smog, o ktorom sa takisto môžeme potom pobaviť v záverečnej diskusii. Takže ja som to asi stihol. Vážim si, že ste prišli, že ste si urobili čas. Ďakujem aj vám za pozvanie. Vážim si, že tu môžem byť. A neprišli sme na to, aby sme vyriešili témy, ktoré sú tu položené, pretože o tom vedú diskusie veľa múdrejší ľudia po celom svete. Prišli sme na to, aby sme ukázali svoje názory, prišli sme, aby sme sa vám ukázali, aby sme si skonfrontovali pred vami naše názory. Nemyslím si, že sme schopní tú každú tému, tak ako je postavená, vyriešiť, uzavrieť. Myslím si, že to by bolo dosť arogantné. Toto je dôkaz, že aj dnes som zjedol raňajky, ale nie je to určite jediná kvalifikácia na to, aby som o raňajkách hovoril. Tento zvuk vypočujete dobre? Dobre, držte si klobúky, lebo ja musím ísť veľmi rýchlo. Mám takisto len 5 minút, tak ako oni dvaja dokopy. V súčasnosti, tak ako aj v histórii, prebieha v podstate boj o potraviny. Čo je ale zaujímavé, čo sa dnes deje, a to je naozaj zvláštne, začal prebiehať a zúriť boj o názoroch na potraviny. Pokiaľ ide iba o to, že som bez vlasov, lebo som vegetarián, alebo mám okuliar, alebo som vegetarián, alebo som doktor brokolica, alebo mi nejaká slečna v diskusii k týmto kolážam odkazuje, že je to na facku, je to len ľudová zábava. Keď sa však smrť človeka a smrť známych ľudí používa ako dôvod na posmech z ich stravovania, to si poviete, že to už chce veľkú dávku cynizmu. A potom vás prekvapí, že šíriteľom toho cynizmu je lekár. Cynizmu v súvislosti so smrťou ľudí je lekár, ktorý je presvedčený, že podstatné je, že Linda McCartney alebo Steve Jobs zomreli a dostali rakovinu napriek svojej superzdravej strave. Vie veľmi dobre, že je to primitívna, vulgárna manipulácia faktami, samozrejme. A v záujme čoho, prosím? V záujme zdravia ľudí? Vrcholom tejto snahy pomáhať ľuďom je kreatívna koláž doktora Piaka, ktorý mi odkazuje, že sa mám hanbiť, lebo mám koženú bundu. Pán doktor. Ak je táto bunda kožená, tak je vaša. Dáme to posúdiť moderátorovi. Viktor, je to kožené? Je to Viktor Bielik. Je to syntetika. Pán doktor, tá bunda nie je kožená. Prosím si pridať 20 sekúnd, ďakujem vám za potlesk. Teraz urobím taký záver, ako robí doktor Pia každý deň niekoľkokrát. Keďže vaše tvrdenie o mojej bunde je vymyslené a nepravdivé, keďže vaše tvrdenie o tom, že som vegán, je vymyslené a nepravdivé, všetky vaše tvrdenia o mne a o vegetariánstve sú vymyslené a nepravdivé. Poznáme veľké pravdy o stravovaní a toto je jedna z nich. Niekto tu však tieto veľké pravdy chce búrať. Pozrime sa, čo ten človek hovorí. Pán Zlatoš napísal v júli 2011, že každý deň raňakuje ovocené vločky a je to fantastická potravina na raňaky. O 2 roky neskôr píše, že prečo by ste mali raňakovať ovocené vločky a či vôbec raňaky sú naozaj dôležité jedlo dňa. Aké má dôvody človek takto zásadne zmeniť svoj názor? Neviem, pretože v rokoch 2011 až 2013 nepoznám žiadny prevratný výskum proti raňajkám, ani proti ovseným vločkám. Ak ide o zmenu osobného názoru o 180 stupňov, nech sa páči, samozrejme, máme právo. Ale prečo sa potom riadiť práve týmto názorom?
Čo keď sa o rok, o dva zase zmení? Kým si na to počkáme, tak toto je súbor množstva štúdií, ktoré sa týkajú vplyvu raňajok na naše zdravie a mentálnu výkonnosť za posledné roky. Nie je to tu na to, aby som vás tým ohuroval. V tých prácach sú výskumy jednoznačne za, niektoré proti. Ale gro toho výskumu hovorí celkom jednoznačne, že pravidelné a kvalitné raňajky majú pre ľudský organizmus množstvo benefitov týkajúcich sa mentálnej výkonnosti a nálady, prevencie cukrovky a žlčníkových kameňov, menšieho kalorického príjmu na obed, menšieho rizika, že sa večer prejete. A to podľa mňa najzaujímavejšie a veľmi dôležité je, že raňajky majú pozitívny vplyv na pokojový metabolizmus v deň, keď raňajkujete. A z dlhodobého hľadiska aj priaznivý epigenetický vplyv na bazálny metabolizmus. Ja viem, pán Zlato, že vy máte trochu problém na svojich blogoch rozlišovať medzi pokojovým a bazálnym metabolizmom, ale to nemám čas teraz vysvetľovať. V posledných rokoch sa zjavili naozaj veľmi zaujímavé štúdie na tému časovacích génov. A tie hovoria o tom, že v priebehu dopoludnejších hodín je náš metabolizmus programovaný k zvýšenému spaľovaniu, kým naopak vo večerných a nočných hodinách k vytváraniu energetických zásob. Je to úplne v súlade so skúsenosťou mnohých ľudí, ktorí sami súdnu tak, že prestanú večerať, alebo večerajú ľahšie, alebo jedia len do 6. A je to v zhode so skúsenosťami v našej ambulancii a stovkami našich klientov a pacientov. Chcete dôkaz? Veľmi elegantný intervenčný výskum trojmesačný z Talianska ukázal, že keď individuálne zmerali ľuďom metabolizmus a nastavili im redukčnú dietu minus 500 kalórií, o 3 mesiace sa stali veci, ktoré sú úplne jednoznačné. Rozdelili tú skupinu na dve časti. Prvá skupina mala silné raňajky a ľahkú večeru a druhá nemala raňajky a mali výdatnú večeru. Čo sa stalo o 3 mesiace? Schudli všetci, pretože boli na diete, samozrejme. Tí, ktorí mali silné raňajky, schudli viac. A to najdôležitejšie, že redukcia čistého tukového tkaniva v ich prípade bola o takmer 2,5 kg viac za 3 mesiace, ako ľudia, ktorí mali rovnako kalorickú redukčnú dietu, ale mali prevažný príjem kalórií na večer. Aby raňajky mali ten efekt, o ktorom hovorím, toto sú potraviny, z ktorých ich treba poskladať. Tých 5 hlavných zložiek by mali tvoriť súčasť našich raňajok. A či budete mať raňajky na sladko alebo na slano, či tam budete mať 5% tuku alebo 30% tuku, to je samozrejme na vás. Toto sú dôvody, prečo každý deň raňajkujem. Raňajky sú zdravé a zdraviu prospešné jedlo. Verím svojmu 25-ročnému štúdiu, čo nie je Google Univerzita, ale odborné časopisy a knihy, ktoré si starostlivo vyberám. Verím svojim 11-ročným skúsenostiam, neverím internetovým bludom a ľuďom, ktorí hocikedy radikálne zmenia názor, namiesto faktov prinášajú prázdne informácie, senzácie a podporujú masovú neurózu. Rozlúčim sa v prvom kole s vami jedným z najväčších tajomstiev chudnutia. Vy ste dnes šli spať trochu hladní a tešili sa na zajtrajšie raňajky. Ďakujem. Ja ďakujem veľmi pekne rečníkom za prvý vstup. V diskusii, ktorá bude prebiehať o raňajkách, nedopustím, aby navzájom si teraz nejakým spôsobom zase vymieňali informácie. Ak majú tú potrebu to urobiť, tak môžu to urobiť v ďalšom vstupe. Teraz ich trošičku vyspovedáme my. Páni, vás by som sa spýtal jednu vec, že ja si pomôžem trošku s takým starým príslovím, že nájdenému sa dobre hľaduje. Jedna vec, ktorá je neodškriepiteľná, je to, že rozoznávame tzv. Syndrom večerného prejedania, ten je klasifikovaný spolu s mentálnou anorexiou alebo s bulimiou. Neobávate sa toho, že budeme učiť ľudí k tomu, aby nemali pod kontrolou svoj hlad? V prvom rade chcem povedať, že to, čo tu povedal doktor Bukovský. Ja vás zastavím na úvod. Nebudeme sa tu teraz handrkovať o tom, čo povedal doktor Bukovský. No, ak máte tú potrebu, ja vás zastavujem teraz v tomto štádiu, pretože to máme v zmluve. Ak máte pocit, že chcete niečo vyjadriť, môžete si uskroť z vášho času. Ja vás prosím, aby ste reagovali na moju otázku. Ak nechcete reagovať, podajte mikrofón doktorovi Zlatošovi. Však ja som reagoval. Ja som reagoval, že to, čo tu rozprával doktor Bukovský, není vôbec založené na dôkazoch.
Preto bola aj tá moja úvodná prednáška z tohoto dôvodu, aby sme sa vyhli tomu. Je množstvo štúdií, či sú raňajky vhodné alebo nevhodné. Závisí to, aký je starý človek, či to je malé dieťa, školopovinné dieťa a tak ďalej. Je to veľmi individuálne, závisí to od toho aj napríklad, aký je IQ toho človeka, či to je človek podvýživený a nemôže sa to tak všetko takto paušálne brať. Keď sa niekto naje na večeru, nič sa mu nestane. Má to aj svoje výhody, má to aj svoje nevýhody. Lepšie je sa nenajesť a lepšie je si predĺžiť to okno nejedenia a potom vynechať, raňajky. Predĺžiť si vlastne tzv. Ketózu, ktorá bola počas noci, čo má množstvo blahodárnych účinkov metabolických a mentálnych. Takže pripúšťate, že za určitých okolností môžeme raňajkovať? Viete čo, som vám povedal, že to je individuálne. Áno, za určitý to, čo komu vyhovuje. Mongoli napríklad boli známi tým, že keď išli do boja, tak museli byť najedení. Angličania sú známi tým svojimi anglickými raňajkami, ktoré sú samozrejme veľmi nezdravé podľa doktora Bukovského. Meso, stejky, vajíčka, je to veľmi výhodné, pretože zas to predlží tú ketogénnu fázu počas nočného hľadovania. Pán doktor Bukovský, na vás by som mal otázku. Tréneri nás učili, že lačný vlk lepšie beha. Vy ako bývalý plavec, apropo, je vhodné, aby sme na lačno športovali, alebo musíme sa predtým nájsť, alebo možno niekoho zaujíma otázka, že dobre, do koľkej hodiny sú ešte raňajky? Lebo Vlado niečo naznačil, že závisí od toho, že kedy raňajkuje, možno niekto raňajkuje o 10. o 12. niekto možno raňajkuje o 5. Tá vaša otázka má niekoľko v sebe otázok. Tak, čiže dokedy hovoríme o raňajkách, že sú raňajky? No za normálnych okolností, podľa mňa tak do hodiny a pol po prebudení, to jedlo, ktoré sa volá raňajky. Ak je prvé jedlo po prebudení, keď stávate o 6:30, o 12:00, tak to ťažko možno nazvať z hľadiska cirkadiánneho rytmu, nie z hľadiska vášho príjmu potravy. To jedlo ťažko možno nazvať raňajky. Môžeme ho nazvať prvým jedlom dňa, ale raňajky to nie sú v tomto zmysle. Čo sa týka vašej otázky alebo vašej časti otázky o tom, že či je vhodné pred behom alebo v mojom prípade pred plávaním niečo jesť, to je veľmi individuálne. Pozrite, dnes už neplávam veľmi veľa, ale hrávam veľa tenis. Ja si môžem dať svoje klasické raňajky, čo je naozaj pomerne veľký objem. Za 20 minút som na kurte a môžem tam byť 2 hodiny. A nemám s tým absolútne žiadny problém, čo sa týka trávenia. Pre iného človeka by to možno spravilo veľmi veľký problém. Sú ľudia, ktorí nemôžu nalačno ísť behať, plávať, športovať, pretože za 20 minút dostanú silné krče. Je to individuálne, toto je určite individuálna záležitosť a každý si vie počúvať svoje telo a nastaviť si ten režim potom podľa vlastných potrieb. A urobím svojmu telu zle, ak napríklad stanem ráno o 7, trvá mi 40 minút, kým sa nejakým spôsobom dám dokopy, idem behať na hodinu, kým sa osprchujem, to znamená, že zhruba 2,5-3 hodiny po prebudení začnem jesť. Urobím zle metabolizmu? Metabolizmu v akom zmysle? Metabolizmu v zmysle chudnutia, v tom zmysle, že som nemal raňajky. Nie, to pozrite. Za 40 minút sa oblečiete, dobre, ja to zvládnem aj rýchlejšie a idem si zabehať. A diskutovať, že či potom o 2 hodiny na to, či sú raňajky, to je v pohode úplne. V tomto nevidím ja vôbec žiadny problém. To sú, v tom prípade by som asi povedal, že to sú stále raňajky, áno. Páni, ďakujem veľmi pekne. Čas nás tlačí, musíme prejsť k ďalšej otázke, respektíve k ďalšej téme alebo ďalšej diskutovanej téme. Dovolím si tvrdiť, že pšenica to je v podstate téma, ktorá súvisí s ľudským bytím ako takým, nielen kvôli výrokom Cezara o chlebe, alebo keď si zoberieme 100 korunačka, ktorá trvala 31 rokov, tak v podstate bola tvorená dvoma rolníkmi, mužom a ženou, a tá žena držala v rukách klasy. No tak ja by som veľmi rád sa dostal k tomu, aby ste vyjadrili svoj názor k pšenici ako takej, respektíve k obilovinám. Nech sa páči. Teraz som ja prvý, takže pšenica áno či nie. Takto to ešte stále vyzerá neďaleko od nás. A takto to dnes vyzerá u nás. Cindy Crawford vám odkazuje, že ak chcete mať postavu ako ona, musíte vyhodiť svoj chlieb. A zjavili sa knihy, ktoré nás presviečajú, že pšenica zabíja všetky dôležité orgány v našom tele. Páni, schováme si testosterón a pozrieme sa, kam siahajú korene boja proti obilninám.
Taoistickí mnísi odmietli koncept piatich svätých potravín vrátane ríže a prosa, o ktorých tvrdili, že poškodzujú zdravie, šírili striktnú dietu, o ktorej tvrdili, že podporuje harmóniu s prírodou, zdravie a tiež nesmrteľnosť, levitáciu a teleportáciu. A toto všetko sa prosím začalo už v roku asi 600 pred našim letopočtom. Tam siahajú korene boja proti obilninám a obilninám v našej strave. Potom prešlo asi 2500 rokov, kým sme spoznali celiakiu a začali jej trochu lepšie rozumieť. Táto dáma, Elaine Gochal, v 94. roku napísala prvý veľký bestseller, v ktorom popísala banánovú dietu doktora Haasa, ktorou liečila svoju dcéru chorú na celiakiu. Z banánovej diety sa neskôr stala zázračná kúra na všetko a potom zázračná dieta na rýchle schudnutie. Ak vám to pripomína dnešný príbeh bezgluténovej stravy, nemýlite sa. V roku 2002 bola pšenica prvýkrát obvinená z toho, že spôsobuje viac chorôb ako kyanid a fajčenie dokopy. Odvtedy sa vyrojili zástupy svetoznámych expertov na pšenicu, glutén a gluténovú senzitivitu. Ale zaujímavosťou v súvislosti s knihami, ktoré sú dnes bestsellerom, z dielne doktora Perlmutera a doktora Davisa je, že on vôbec nespomína túto knihu, pričom autor Ron Hogan ako prvý dával do súvisu konzumáciu pšenice a poškodenie mozgu. Budem sa venovať piatim najčastejším argumentom proti pšenici. Prvý je, glutén je toxický pre všetkých ľudí. Pozrime si fakty. Asi 1% svetovej populácie trpí celiakiou. Neceliatickou gluténovou senzitivitou trpí podľa rôznych výskumov a rôznych krajín 0,3 až 6% svetovej populácie. To znamená, že 93% ľudí na tejto planete dokáže glutén bez ťažkosti tolerovať. Naopak, rizika módy bez lepku spočívajú v tom, že celiatik nebude skutočne diagnostikovaný, čo pre neho počas života významne zvyšuje riziko rakoviny lymfatického systému. A naopak, nedbanlivé zaobchádzanie a narábanie s prípravou a podávaním bezlepkových potravín zase vážne, predstavuje vážne riziko pre celiatikov. Druhý najčastejší argument proti pšenici sú lektíny. Lektíny sú látky, ktoré sa nachádzajú vo veľkom počte vo všetkých potravinách, dokonca ich obsahujú aj baktérie, plesne a hadie jedy. Niektoré sú pre človeka toxické, iné sú priaznivé. Lektíny sa fermentáciou alebo tepelnou úpravou rozkladajú, nie všetky samozrejme. Ale pravda je, že ich je tak veľa a sú tak málo preskúmané, že poplašné správy a fámy o lektínoch nestoja na faktoch. Ďalší argument proti pšenici je, že je geneticky modifikovaná. Tento pán, doktor Donald Cassarda, je jeden z najčastejšie citovaných svetových expertov na šľachtenie pšenice. On nám odkazuje, že neexistuje geneticky modifikovaná pšenica, teda získaná spôsobom genového inžinierstva. Ďalší argument, štvrtý proti pšenici, je, že moderná pšenica obsahuje viac lepku ako pred 50-60 rokmi. Aká je realita? Jedna z najčastejšie citovaných štúdií v tejto súvislosti od doktora Cassardu hovorí, že obsah bielkovín vrátane lepku sa za posledných 100 rokov v pšenici nezmenil. Pohybuje sa od 8 do 15 % a závisí najmä od počasia v sezóne, keď sa tá pšenica pestuje. Rovnako tvrdenie, že moderná pšenica obsahuje viacej lepku, pšenica, ktorú vyšľachtil doktor Norman Borlaug, že tá zmena výšky, ktorá sa s tým spája, že spôsobila zvýšenie gluténu, je nepravdivé to tvrdenie, pretože gén pre výšku a gén pre obsah gluténu je na úplne iných chromozomoch. A jedným procesom šľachtenia nie je možné ovplyvniť obidva tie gény. Tento pán určite svojou pšenicou zachránil najviac ľudských životov pred smrťou hladom. Dostal za to aj Nobelovú cenu v 70. roku. Posledný, piatý argument proti pšenici je, že glyfosát. Pani doktorka Stephanie Seneff, ktorá vypustila do sveta túto svoju konštrukciu, mimochodom má to asi 28 strán, nevedel som to dočítať, pretože to netreba dočítať. Nie je ani lekárka, ani biologička. Je to špekulatívna konštrukcia, neexistujú žiadne priame dôkazy o tom, že glyfosát poškodzuje ľudské zdravie. Neexistujú žiadne klinické ani epidemiologické štúdie a navyše v našej krajine sa glyfosát používa najmä na ošetrenie strnisk mimo hlavnej sezóny. Prečo jem pšenicu a obilniny? Pretože je to tradičná, dôležitá potravina, ktorá podporuje zdravie. Jedli to naše staré mamy a tie prežili dve svetové vojny. Tolerujem lepok rovnako ako 93% ľudí na tejto planete. Verím naozajstným expertom v tejto oblasti. Neverím autorom, ktorí vydávajú staré názory za nové objavy.
a profitujú z paniky, ktorú vyvolávajú. Neverím ani rýchlo kvaseným výživovým poradcom, ktorí od nich stále dookola odpisujú bez toho, aby si overili fakty. Verím, že najzdravšie populácie na svete, Blue Zones, ktoré vám ešte dnes predstavím, konzumujú lepkové potraviny. Ak chcete naozaj pravdu o pšenici, lepku a celiaky, prečítajte si knihu od doktora Fasana. Je to kniha, ktorá stojí za to. Ak nemáte čas a chuť na knihu, pozrite si aspoň náš spoločný rozhovor. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne za príspevok doktora Bukovského a poprosím, aby sa pripravil doktor Zlatoš so svojím príspevkom o pšenici. OK, ja to spravím trošku rýchlejšie. Ja potom nechám trošku viacej času doktorovi Pijakovi s tým, že ja som si opäť pripravil takúto myšlienkovú mapu, aby to bolo trošku ľahšie konzumovateľné. Možno. Až po vysvetlení. Kľúčové je, že teraz bez ohľadu na to, či pšenica je nejakým spôsobom problémov a či na ňu máme problémy alebo nie, veľmi rýchlosti prejdem na riešenie. Každý z nás by si mal skúsiť spraviť aspoň nejaký test. Niektoré z nich sú už čoskoro dostupné, čo sa týka komerčnosti. Čiže bude o tom rozhodovať, že ak si myslíte, že máte s ňou problém, choďte na nejaký test citlivosti. Ak si myslíte, že máte mať problém ešte väčší, tak choďte na genetiku, ktorá vám nejakým spôsobom povie, že či na to máte predispozíciu alebo nie, či je pre vás riziko konzumovať pšenicu alebo nie je. Prípadne, koľko máte ešte aj kúpili slinných amylán, čiže ako ste dobrí v trávení škrobov ako takých. A teraz, ak ide o to, napríklad ja osobne mám 50% šancu podľa istého genetického testu, že dostanem celiakiu. To znamená, že my sme istým spôsobom aj kompozit štyroch predchádzajúcich generácií, ako hovorí epigenetika. A teraz ešte jednu vec by som dal do súvislosti. Toto nie je podstatné to, že či strata mozgu za rok je spôsobená pšenicou alebo nejakou inou potravinou, ktorá sa premenia na glukózu. To znamená, že kľúčové je, skontrolujte si napríklad tento parameter, a keď ho máte problémový, povedzme, vyšší ako 5,2%, tak už je to teoreticky vysoké riziko, že konzumácia potravín, ktoré sa premeniajú na glukózu, včítane pšenice, môžu byť u vás problémová. Čiže prúšte viacej času doktorovi Pijakovi, aby si stihol on odprezentovať. Sme teraz pri pšenici, áno? Áno, sme pri pšenici. Chudence z deti, extrémne odporúčania nášho nutričného experta. Ak je mlieka málo, musíme prikrmovať. Nepoužívajte žiadne umelé náhražky typu Sunar, Feminar. Oveľa lepšie pre svoje dieťa spravíte, keď budete pripravovať mlieko sojové, mandlové, orieškové, chyba tam už len tá pšenica. Súhlasíte s tým? Koľko s tým súhlasia? Dúfam, že ani jeden. Koncom druhého roka môžete začať pridávať mliečne výrobky. Konec. Toto som zabudol preložiť, ale je to preložené, pardon. Preskúmanie konvenčných celozrnných produktov reprezentujúcich najhorší možný scenár expozície antinutrientami v Európe preukázalo vysoký obsah fitátov a v niektorých prípadoch aj iných antinutrientov. Z uvedeného dôvodu by sa celozrnné obilninové výrobky mali obmedziť alebo eliminovať z komplementárnej výživy dojčiat. Teda do dvoch rokov by nemali nič takého. Mohol by som o tom rozprávať ešte viacej. Je to aj v guidelinoch UNESCO. No aké sú tie nedostatky obilninovej stravy, nebudem hovoriť všeobecne. Je to nová potrava, ktorá samozrejme to je paleo, tak to je blbosť, ktorú začal človek konzumovať 5 až 10 tisíc rokov. Dobre, to možno není také podstatné. Je tu vysoký obsah antinutrientov a toxických látok, ktoré spôsobujú poruchu vstrebávania. To sú fitáty, oxaláty, inhibitory, amylázy, trypsinu a teda není to len glutén. A sú tam aj tie lektiny, vlastne typickým je ten aglutinín pšeničné, teda zárodočnej vrstvy VGF. Je tu potreba tepelnej úpravy, neviem, kto jedáva surovú pšenicu, čo má za následok tvorbu toxických látok, ako je akrylamín Aegis. Je to hlavný zdroj nadmerného príjmu sodíka, keď sa to konzumuje vo veľkom množstve, a omega-6 mastných kyselín. O tom tu mám strašne veľa, aké sú veľmi toxické. Je to najväčší zdroj exogénnych toxických látok rôzneho pôvodu. No a toto je tzv. Slavná pyramída USDA z roku 1992. Ja som ho nazval pyramídou hlodavcov alebo kanárikov, ktorí jedia zob. Celozemné potraviny vraj predlžujú ľudský život. No tak toto
obilniny, to už tu bolo povedané, obilniny sú v prirodzenej podobe natoľko zdravé, že riziko predčasného úmrtia klesá s každou porciou zaradenou do jedálneho lístka. Viete, kto to povedal? Interpretácia výsledkov a zákon relativity. Keď tie štúdie niektoré ukázali, áno, že tu je povedzme nižšia mortalita, ale je to niečo podobné, ako keby ste niekto chcel tvrdiť, že cigarety s filtrom sú zdravé, lebo fajčenie bez filtra je spojené s vyššou úmrtnosťou. Čiže to relatívne. Len. Benefit dietnej vlákniny, to prekločil. No máme tu potom štúdie, ktoré ukázali, že dokonca kolorektálna rakovina vôbec nesúvisí so zvýšeným príjmom vlákniny dietnej. Tu je celá rada týchto štúdií, aj samotný autor tejto vlákninovej stravy, Burkitt, mal alternatívnu hypotézu, že tí Afričania zrejme majú preto menší výskyt civilizačných chorôb, lebo takto defekujú. A toto vidno aj na rímskych kúpeloch. No ale toto nechcem tu nás tým zdržovať. Pán doktor, ďakujeme veľmi pekne. V ďalšom stupe sa potom budeme venovať onkológii. No, téma bola síce pšenica, ak sa priznám, ja úplne z toho druhého vstupu som nepostrel, že dávame všetky obilniny do jedného vreca? Asi sa mňa pýtate, ak sa to vezme, podľa toho, že či delíte na bezlepkové, no, že, či alebo lepkové. Jeme ich jesť, alebo nejdeme? Obiloviny ako také. No. Alebo niektoré si vyťahneme, že by sme aj mohli. Pokiaľ sa jedná o lepok, tak tí ľudia, ktorí sú na ňo citliví, to nie je len nejaké 0%, čo povedal, to sa pohybuje do 10%, to je veľké percento. Výskyt celiakie je v niektorých oblastiach, napríklad Afriky, až 6%. A čo je dôležité, že keď sa je často takáto strava, dochádza k zostupu. To dokázali švédske štúdie, kde to nešlo len o to, že sa zlepšila diagnostika, ale oni sledovali ľudí od 45. roku, si zobrali skupinu a potom po 40 alebo koľkých rokoch od vojny a zistili, že štvornásobne stúpol výskyt celiakie a dvojnásobne stúpla mortalita, úmrtnosť. Takže to, čo ste sa pýtali, to sa týka lepku a samozrejme tie ostatné sú z tohoto hľadiska výhodnejšie. Pardon, sekundu, len si dovolím upozorniť na to, že pán doktor Piak práve použil observačnú štúdiu vo svojej argumentácii, voči ktorej pred chvíľou strašne silno argumentoval. Ja som nič neargumentoval. Väčšina týchto štúdií nutričných sú, neviem, či vy viete, čo je to vôbec kohortová štúdia. A Vlado, teba by som sa spýtal, že ty si ešte pred 3 rokmi jedol ovsené vločky a už ich nieješ. Prečo? Ale že dôvod, prečo som ich vyradil? Áno, že tiež si mal problém s tým lepkom? Nie, vločky až tak veľmi veľa lepka neobsahujú. Skôr som to vyradil z iného dôvodu a to, aby som optimalizoval príjem sacharidov v rámci toho dňa. Vybral som si keď tak vhodnejšie druhý sacharidov, medzi ktoré možno patrí pšeno, ryža, zemiaky, ktoré sú ďaleko menej problémové v rámci tráviaceho traktu. A v podstate, ako som naznačil, že bol som absolvovať jedno ešte zatiaľ nekomerčné vyšetrenie, ktoré mi naznačilo, že v rámci mojej epigenetiky, ktorú som zdedil, alebo fenotypu, mám 50% šancu, že by som dostal celiakiu. Čiže jeden z dôvodov, prečo som urobil, je aj toto. Môžem tomu len krátku poznámku? To, čo povedal to dobre. Nepovedal to dobre, pretože keď má niekto genetiku, to znamená DQ4, DQ8, to neznamená, že je vo zvýšenom riziku. Tento genotyp má zhruba polovica obyvateľstva. Dovolím sa znovu, prepáčte, oponovať, že čo sa týka celiakie, tak ide o DQ2 a DQ8. No, dobre, keď sme pri tej genetike, ja síce nie som genetik, mám nejaké 2 semestre genetiky, až tak tomu veľmi nerozumiem, ale doktor Bukovský, vy si čo myslíte o tých genetických testoch? Genetické testy sú jedna vec, tam nevidím vôbec žiadny problém. Mimochodom je veľmi zaujímavé aj vedieť a porozumieť tomu, ako doktor Fasano upozorňuje na skutočnosť, že neplatí to, čo sme si ešte možno pár rokov dozadu mysleli, že keď máme gén a plus lepok v strave, tak z toho vznikne jednoznačne celiakia. Toto proste neplatí. My nevieme, prečo u niektorých ľudí tá celiakia vznikne, nevieme to ani kvantifikovať na 50%, prepáčte, ale vieme, že
tento vzťah tam musí byť, ale nevieme, u koľkých ľudí sa to stane a u koľkých sa to nestane. A druhá vec, ktorá sa zaoberá testovaním a výskumom týchto vzťahov, sú tzv. Potravinové intolerancie. No v tejto súvislosti zase treba jednoznačne povedať, že potravinové intolerancie je zase terminus technicus nezmyselný, pretože intolerancia je histaminová alebo laktozová. Čo sa týka potravinových senzitivít, lebo to je správny pojem preto, tak doktor Fasano tvrdí, že neexistuje v súčasnosti žiadny spoľahlivý test na gluténovú senzitivitu a všetko ostatné, čo sa momentálne používa, sú vyhodené peniaze v tomto zmysle. A ja by som mal na vás ešte jednu takú otázku. Keď sme boli na vojne, tak nám dávali dvojdňový chleba, že aby nás nenafukovalo. Je to na niečo dobré? Možno to súvisí s obsahom kvasníc, možno to súvisí... Vieme aj to, že napríklad ľudia chorí na vredovú chorobu nemôžu jesť čerstvý chlieba, že by mali jesť už taký čerstvý octatý. Môže to súvisieť s obsahom fitátov, môže to súvisieť s obsahom škrobu. Nie je mi v tomto prípade... Pán Javičov, hovoríte na octatý chleba. Mohol by byť, to by bol kompromis z vašej strany, či ani to nie? Aký chleba? No, že by dva dni odležaný chlieb. Nie, to nemení nič na kvalite. To nafukovanie, to je spôsobené nízko, teda sú to oligosacharidy, ktoré majú skrátku FODMAP, kde patrí fruktóza a pšenica ich obsahuje strašne veľa. A to je jeden problém s odlíšením, že či gluténová senzitivita nie je správne spôsobená týmito látkami. To správne povedal, že nemáme na to žiaden test, ale experimentálne to by boli náročné testy, že by sme zistili, že tí ľudia majú anomálie, majú zvýšenú priepustnosť čreva, aj keď všetky štúdie to nepotvrdili. To, a je ich zhruba, to hovorím, okolo 8 až 10% podľa štúdií. Ja o tomto opakovane prednášam na našich zjazdoch lekárskych. Ďakujem veľmi pekne. Páni, dostávame sa k tretej téme, ktorá, dovolím si tvrdiť, že sa týka takmer každej rodiny. Je to téma onkológie, pretože v každej rodine je nejaká skúsenosť, že nejaký člen rodiny, či už možno vzdialenejší, má toto ochorenie. Môžem? Ale ja už predávam slovo nášmu odborníkovi, pánu doktorovi Piakovi. No, tu máme zásady zase podľa doktora Bukovského. Tuky, obmedzte slnečnicový olej, bielkoviny, upreznostite strukoviny, to všetko poznáte. A sú tu ďalšie veci, nebudem to spomínať. Toto je taká zaujímavosť, že on hovorí, že už není vegan. No áno, pomaličky ustupuje, veľmi pomaličky o to ustupuje, ale napriek tomu si nesmiete natierať maslo príliš hrubo. A pán doktor Bukovský zrejme nevie to, že... No, toto vie. Konzumácia potravín, toto povedal jeho idol, a ktorý napísal tzv. Čínsku štúdiu, ktorá je Biblia vegetariánov, že konzumácia potravín, ktoré obsahujú hociaké množstvo cholesterolu nad 0 mg, je nezdravé. Kto s tým súhlasí? Dúfam, že nikto. Pán doktor Bukovský bude asi prekvapený, že hlavná americká spoločnosť pre výživu zavrhla toto, predošlé smernice odporúčali znižiť príjem cholesterolu po 300 mg a teraz prehlásili, neexistujú dôkazy, ktoré by potvrdili vzťah medzi konzumáciou cholesterolu a koncentráciou sérového cholesterolu. No, v komentáre nutričných expertov, ako je Willett a Nielsen, jednoznačne toto podporili. A ináč už sa dávno vedelo, toto je len taká kazuistika. Jeden starý detko, ktorý mal skoro 90 rokov, tak on si zvykol jedávať 25 vajec denne a mal normálny cholesterol. Toto je jeden z najslavnejších kardiochirurgov, ktorý už dávno hovoril, že to je blbosť celý cholesterol. Zistilo sa, že nízka hladina cholesterolu počas 12-ročného sledovania bola spojená s vyššou úmrtnosťou. Tam boli odfiltrované všetky tie veci, že či tam boli chudí alebo pacienti s rakovinou. Ďalej, výsledky metaanalýzy randomizovaných kontrolovaných štúdií nepodporujú dietné smernice z roku 1979 a 83 redukovať saturované tuky. Súčasné dôkazy nepodporujú odporúčania kardiovaskulárnych smerníc zvýšiť konzumáciu nenasýtených mastných kyselín, myslí sa omega-6, a znížiť konzumáciu saturovaných tukov. To sú metaanalýzy na obrovských počtoch pacientov. To tu nebudem vysvetľovať ďalej, čo je. Toto je jasne dokázané, že omega-6 tuky hrajú dôležitú úlohu v aterogenéze aj pri výskyte rakoviny. A toto je bomba. Mongoli, ktorí jedia akú stravu? Minimum zeleniny, mäso, mlieko. Pozrite sa, aký je výskyt
koronárnej choroby srdca. Asi najnižší na svete. Pozrite sa, aký je výskyt Alzheimerovej choroby. Tie modré farby znamenajú, to sú aj čísla, poradia vo svete. Tie červené, to je zlé. Oni majú u nás, napríklad tí Mongoli, veľký výskyt rakoviny, pečenie. Ale to není výživou. Vie niekto prečo? Lebo majú hepatitídu B a preto majú tú hepatitídu, lebo žijú tých úzkých, tých ich stanoch. To bol Džingis Khan, dobre? Čínsky tajomný pijací mlieka, to je podobné jak Mongoli. To je to, čo ten náš slávny Samvel, autor čínskej štúdii, vylúčiť mlieko. Totálne mylné štúdie robil, bolo množstvo analýz z toho robené. Zaujímavé, prečo Francúzi, francúzsky paradox, jedia veľa sírov, hypertuková, nasýtené tuky, najnižší výskyt aterosklerózy ischemickej choroby srdca v Európe. Masajovia, oni majú aterosklerózu, ale majú podstatne menej infarktov. Títo zase páka púkani, niekde z Polinéskych ostrovov, takisto jedia veľa nasýtených tukov v podobe kokosového tuku. No ako toto vzniklo? Toto bol Aničkov, ktorý dával zajacom, ktoré sa vôbec nepodobajú človeku. Zajace sú není všežravce. Vyvolal aterosklerózu. Omnivory, ktorých doktor Bukovský neuznáva, omnivory neexistujú. Omnivory, u nich nevyvoláte cholesterolom žiadnu aterosklerózu. No a toto bol Ansel Keys, ktorý robil tu jeho štúdiu a vymyslel lipidovú hypotézu na základe šiestich krajín, že tam zistil nejakú koreláciu, že saturované tuky zvyšujú cholesterol a preto cholesterol spôsobuje aterosklerózu. A potom sa to rozšírilo aj na to, že saturované tuky spôsobujú rakovinu. Nedostatok ovocia a vlákniny spôsobuje rakovinu. Ani jedno z toho není pravda. Mám tu množstvo dôkazov. Tuto sú taká smernica pre britských lekárov, ktoré v tejto tabulke vidíte, že čo je pravdepodobné z rizikových faktorov aterosklerózy. Sodík, možno áno, nadmerný príjem, ale aj tu je, závisí od toho, či ste sol senzitívny alebo nie. No a neznáme účinky, zvýšený príjem vlákniny, zvýšený príjem ovocia, zeleniny a rady redukovať nasýtené tuky. Už som myslím, vyčerpal čas, hej? Škoda, lebo je tam ešte strašne veľa tých dôkazov. Ďakujem veľmi pekne za príspevok pána doktora Piaka a poprosím pána doktora Bukovského, aby nám priniesol svoj. Áno, skôr než sa mi to zapne, chcem len poznamenať, že pán doktor Piak nezaprie samozrejme obdobie, ktorého stravu obhajuje, pretože vyťahuje moje najstaršie knihy a tvrdenia profesora Campbella. Mimochodom, škoda, že tu nie, aby sa k tomu on mohol sám vyjadriť. Pána Zlatoša, ktorý je tu, a výroky pána Zlatoša z tohto storočia, a nie z minulého storočia, pán doktor. Kardiovaskulárne ochorenia a výživa, to bude z môjho pohľadu asi veľmi rýchle. Začnem postrehom, životným postrehom Woodyho Allena. Aby sme to trošku aj spomalili, aj si urobili trochu poriadok medzi hlavou a srdcom, tak vás chcem zobrať, pozvať na prednášku Dina Ornisha na Univerzitu v Loma Linde v Kalifornii. Prevezieme sa autom zo San Francisca po krásnej Highway 1 po pobreží Tichého oceánu smerom GLA. A keď sa blížime už GLA, tak vás v pomarančových sadoch, keďže Loma Linda je v Orange County, v okrese Orange, tak vás ovanie vôňa kvitnúcich pomarančových sadov. A keď zastavíte, vystúpite, tak nájdete na stromoch takéto zvláštne veci, že dozrieva tam pomaranč z minulej úrody a už kvitne úroda nová. No ale ideme na prednášku Dina Ornisha, takže si dovolím pripomenúť, čo to je ateroskleróza, ako to vzniká, ako sa to vyvíja. Pôvodne zdravá cieva má najskôr v tej výstelke funkčné drobné poškodenia toho endotelu. Následne nastupuje zápalový proces, hromadenie tuku, cholesterolu, vytvárajú sa tam tieto tukové ložiska,
prekryté fibrinovým plátom, nakoniec v tom mieste vzniká turbulentným prúdením trombóza, nastáva infarkt alebo prasknutie, ruptúra tej cievy. Čiže toto je stav, o ktorom budem hovoriť a zdôrazňujem teda tie koncové fázy. Doktor Dean Ornish v roku 1990 v jednom z najprestížnejších medicínskych časopisov Lancet publikoval výsledok svojej 12-mesačnej jednoročnej intervenčnej štúdie na skupine pacientov, v ktorej dokázal to, čo ešte nikto nikdy pred ním. Čo dokázal doktor Ornish? Ako prvý v histórii dokázal, že ateroskleróza je reverzibilný proces. A to dokonca z fázy, keď tie cievy už sú zvápenatené a stvrdnuté. A dokázal to bez liekov a chirurgických zákrokov. Ako to teda dokázal? 28 pacientov na 12 mesiacov nastavil na spôsob stravovania, ktorý bol založený na vegetariánskej strave s nízkym obsahom tuku, úpravou ďalších rizikových faktorov a po 12 mesiacoch intervencie pomocou invazívnej vyšetrovacej metódy koronarografie, pri ktorej sú kontrastnou látkou zobrazené cievy obehu srdcového svalu, na začiatku a na konci tejto štúdie ukázali, že lézie, tie miesta poškodenia, sa zmenšili o 8 až 20 %. Naopak lézie u 20 kontrolných pacientov, ktorí boli na bežnej starostlivosti lekárov s liekmi a s oficiálne odporúčanou dietou, sa za rovnaké obdobie zväčšili o 8 až 15 %. Máme celkom jednoznačný dôkaz o tom, že úprava stravovania s využitím vegetariánskej stravy a úprava ďalších rizikových faktorov dokáže bez liekov a chirurgických zákrokov zvrátiť proces, o ktorom sme dovtedy niečo podobné nepredpokladali. Svoju štúdiu, svoj projekt a svoje skúsenosti napísal v knihe, ktorú vám skutočne dávam do pozornosti, stojí za to si ju prečítať, vyšla aj v českom jazyku. Takto vyzerajú tie ťažké aterosklerotické lézie. Pozeráte sa na roztrihnutú aortu, čierne šípky ukazujú na ťažké aterosklerotické vredy. Až z týchto fáz sa pomocou úpravy stravovania a životosprávy môžu tie cievy čistiť a liečiť. Keďže máme k dispozícii takúto významnú a prelomovú štúdiu už 25 rokov, želám si, aby sme v diskusii o kardiovaskulárnych ochoreniach s mojimi ctenými oponentami mohli pokračovať v zápäti na to, ako budú mať k dispozícii podobný klinický dôkaz o vplyve paleo alebo ketogénnej diety. Ďakujem za pozornosť. A ďakujem veľmi pekne za príspevok pána doktora Bukovského. A prešli by sme zase k diskusii. Pán doktor, viete si predstaviť, že som váš pacient? Prídem za vami a mám zvýšený cholesterol, vyšší krvný tlak. Aká by bola terapia v oblasti výživy? Čo by som mal zmeniť? Na základe týchto údajov? No, na základe vášho presvedčenia, lebo trošku ste mi zborali mýty. Prosím vás, nerozprávajte o presvedčení, dobre? Trošku ste mi to zborali mýty o tom, že... Ja sa riadím podľa laboratórnych výsledkov, podľa dôkazov a podľa súčasných poznatkov vedeckých. To, čo povedal doktor Bukovský, tá štúdia nebola nikým uznaná. Tá mala toľko metodologických a on sa tu odvoláva na jednu chybu. Ja som tu mohol dokumentovať množstvo štúdí na tisícoch pacientov, nie na pár pacientov, čo bola ešte úplne metodologicky nevhodná štúdia. Ako by som vás liečil? Tak by som vás liečil lege artis podľa všetkých pravidel. Takže ja, cholesterol je strašne málo, aby som vedel, že ako vás mám liečiť. Aj vysoký krvný tlak ešte k tomu. Aj vysoký krvný tlak? Mám trošku nadvahu. A ešte? Mám nadvahu. To je všetko. Čo nemáte nadvahu. Tak nemám, dobre, ale tak vyťahnem niekoho. Tiež tu, síce tu nikto nevyzerá, že by mal nejakú nadvahu. Hovoril som vám, no, že mne sa len jedná o to, že cholesterol, ak som to dobre pochopil, tak vy nepouvažujete za nejaký rizikový faktor kardiovaskulárnych ochorení. Je to pravda? Počuli ste to v prednáške. Dobre. A cholesterol, už som vám to povedal pre Boha, celkový cholesterol nič nehovorí, dobre? Máme LDL, VLDL, HDL, triglyceridy, cholesterol, to sú tie najjednoduchšie. A podľa tohoto sa rozhodujeme, aký je typ diety. Iné je, keď má niekto hypertriglyceridemiu, iné je, keď má niekto hypercholesterolemiu. Podľa starej klasifikácie máme 5 typov tzv. Hyperlipoproteínemi a máme tu ešte iné genetické testy, aký ste genotyp ApoE, ktorý sa zatiaľ ešte ale v praxi nepoužíva.
Ako by som vás liečil, čo najmenej farmakologicky, najprv ide nefarmakologická liečba. Keď máte hypertenziu, treba vylúčiť sekundárne príčiny. To není tak jednoducho, ako si to predstavujete. Ale základ, tak zeleninu mám jesť, nemám jesť? Ovocie? Lebo trošku v tej prezentácii mi to ušlo, že ako keby ste viacej... V tej prezentácii nie, v tej prezentácii ušlo veľa vecí, vy sa tu zameriavate. Sú tam aj o tom, že... Veľký príjem zeleniny, závisí je to, či je to ovocie alebo zelenina, nepotvrdil sa priaznivý účinok na riziko aterosklerózy, infarktov a podobne. Sú aj štúdie, pro aj proti. Pán doktor, ja ich tam mám, môžem ich ukázať, keď mi neveríte. Preto som ja nesúhlasil s takýmto typom prezentácií. Pretože no, to nemôžem takto úsne dokázať. Žiaľ, to už nezmeníme, ale no. Viete, zase na jednej strane je umenie využiť čas na to, aby človek vedel veľmi v krátkosti povedať to, čo si myslí. To si vy myslíte. Pán doktor Bukovský, no my sme sa bavili o ovoci, zelenine a tak ďalej. Bavili sme sa... Bavili sme sa o tom, že naozaj je to zvratný stav, čo sa týka... zlepšenia kondície toho srdcovo-cievného, respektíve samotných ciev. Do akej miery na to vplýva alkohol? To by som chcel vedieť, lebo ako ľudia ešte dokážu trošku zmeniť tú stravu, ešte trošku dokážu sa začať viacej hýbať, ale veľa ľudí takých, ktorí nechcú úplne obmedziť ten alkohol. Tak ja by som sa chcel na toto spýtať. Vieme, na ktorom mieste v spotrebe na obyvateľa sa momentálne Slovensko z hľadiska celosvetových štatistík nachádza? Vieme, kde tam sme asi? Máme predstavu o tom, koľko alkoholu alebo etanolu čistého na osobu v našej krajine za rok skonzumujeme? Vieme, na ktorom mieste z hľadiska celosvetových analýz sa nachádzame? Veľmi vysokom. Pohybujeme sa niekde medzi 3. až 10. miestom dlhodobo. Dlhodobo. Jedna z mála disciplín, v ktorých sme schopní získať aj medailu, mimochodom. Ste si celkom istí, prosím, páni, kolegovia, lekári, že v krajine, ktorá patrí do top 10 krajín na svete so spotrebou alkoholu, že je potrebné zdôrazňovať, že jeden pohár vína je prospešný zdraviu? Viete, keď počuje pán Eugen, že pohár vína je dobrý, tak sme tak fľaša, bude ešte lepšia. My musíme vidieť veci v kontexte a v súvislostiach. My nemôžeme hovoriť o konzumácii alkoholu vo vzťahu len ku kardiovaskulárnemu systému. Môžeme, ale zabúdame na iné dôležité orgány. Veľmi zaujímavý nemecký výskum mimochodom zistil, že najväčší úbytok hypokampu, čo je štruktúra v mozgu rozhodujúca pre vytváranie si pamäťových stôp, stráca najväčší objem u ľudí, ktorí sú pravidelným konzumentom práve vína. A môžeme vidieť súvislosť s cirhózou. Isté, vo Francúzsku je veľmi nízky výskyt kardiovaskulárnych ochorení, čo sa dávalo, francúzsky paradox vôbec nesúvisí s konzumáciou tuku a syrov, ale s tým, že oni jedia stravu, ktorá je podobná to anglickej, si vymyslíte, pán že jedia stravu, ktorá je podobná anglickej, so syrmi to vôbec nesúvisí, ale francúzsky paradox spočíva v tom, že napriek tomu, že majú veľký podiel tukov v strave, víno, v ktorom sú resveratrol a ďalšie ochranné látky, znižuje úmrtnosť na kardiovaskulárne ochorenia. Fajn. Vieme, aký výskyt cirhózy majú Francúzi? Najväčší v Európe. Musíme vidieť veci v súvislostiach. Páni, ďakujem veľmi pekne za blok po kardiológii. Zaslúži si potlesk. No a teraz by som prešiel k menej populárnej téme, a to je tá téma onkológie. Ako som spomínal, naozaj sa nás týka. A poprosím teraz v prvom stupe doktora Bukovského, aby nám povedal svoj príspevok. Toto je téma, ktorá je tak obrovská. Ten výskum je tak rozsiahlý, že sú o tom naozaj napísané veľmi hrubé knihy a my samozrejme nemáme šancu sa prehrízať cez štúdie a stránky a názory a tvrdenia tak, ako si to predstavuje pán doktor Piak. Nie sme tu nikto na to uspôsobení. Ani vy, ani ja, ani on. Tých dát a tých výskumov je tak obrovské množstvo. Jedni hovoria to, iné hovoria niečo iné. Ale podstatné je to, kam nás to celé vedie. Aký smer to ukazuje. Nie to, čo si my myslíme na tomto mieste, kde sa práve nachádzame, ale aký to má koncept celé. Počet vedeckých výskumov na tému vegetariánska strava, keď si zadáte do vyhľadávača v archíve americkej lekárskej knižnice v súvislosti s vegetariánskou stravou a rakovinou, vám to zobrazí momentálne 450 vedeckých štúdií. Pri kľúčových slovách paleo a ketogénna dieta iba 142.
Už z toho je zrejme celkom jasne, že prinajmenšom vplyv vegetariánskej a vegánskej stravy na rakovinu je oveľa lepšie preskúmaný ako vplyv keto a paleo stravy. Za ilustráciu toho a argumentáciu na mojej strane som sa rozhodol použiť štúdiu opäť z dielne doktora Dina Orniša, ktorý v roku 2008 priniesol svetu informáciu, o ktorej nikto nikdy predtým opäť nevedel. V trojmesačnej intervenčnej štúdii riešili pacientov s ľahšou formou rakoviny prostaty. Opäť využili vegetariánsku stravu asi s 10% obsahom tuku, upravili rizikové faktory spôsobu života a doplnili stravu o zložky, o ktorých vieme, že podporujú zdravie prostaty. Na začiatku experimentu a na konci experimentu po 3 mesiacoch zobrali tým mužom z tkaniva prostaty vzorku. Au. Analýza DNA ukázala, že stačili 3 mesiace upraviť stravy a spôsobu života na to, aby sa tým ľuďom zmenilo viac ako 500 génov. Toto je sila epigenetiky. Toto je sila nášho spôsobu života, ktorá ovplyvňuje aktivitu našich génov. Pričom sa zapínali najmä gény, ktoré pred rakovinou chránia, a vypínali sa gény, ktoré rakovinu spúšťajú, promujú, spôsobujú šírenie metastáz, respektíve rezistenciu voči liečbe. Už od roku 2008, teda 7 rokov, máme k dispozícii skutočný klinický dôkaz o tom, že úprava stravy a úprava spôsobu života zásadne a významne pozitívne ovplyvní génovú aktivitu aj v nádorovom tkanive. Opäť svoje poznatky z tohto projektu doktor Dino Orniš publikoval v knihe, ktorá je tiež veľmi zaujímavá, dávam vám ju do pozornosti. V súvislosti s vegetariánsko-vegánskou stravou je potvrdený alebo aspoň predpokladaný pozitívny ochranný účinok voči týmto nádorovým lokalitám v ľudskom organizme. A chcem zdôrazniť, že slovo ochranný v žiadnom prípade neznamená, že človek na vegetariánskej, vegánskej alebo akejkoľvek inej strave na rakovinu neochorie. Ochranný znamená len, že ho to trochu bude chrániť. S týmto však má problém doktor Piak, ktorý je presvedčený, že vegetariáni a vegáni nemajú nárok na onkologickú diagnózu a keď niekto na ňu zomrie, tak je to dôvod na posmech. Linda McCartney mu však odkazuje, že ani tá najlepšia personalizovaná strava nedokáže odstrániť riziko rakoviny, dokáže ho len znížiť. Keďže máme k dispozícii takýto závažný klinický dôkaz o priaznivom vplyve vegetariánskej stravy už na nádorové ochorenie, nehovoriac o prevencii samozrejme, som si tiež istý, že môžem vyjadriť želanie, aby podobný klinický výskum mali v rukách aj moji ctení oponenti, lebo dovtedy nemáme relevantne porovnateľné výsledky a nemáme o čom viesť diskusiu. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne a poprosím pána doktora Piaka o jeho príspevok. No neviem, či mám ísť hovoriť, lebo tak ste ma uzemnili, pán doktor, tými dôkazmi, že úplne som mimo. No ale čo už s vami, no? Beží vám čas? Až tak, čo? To je, tešíte sa, že? Žiaľ. Onkologické ochorenia. Ó, Bože, ale toto mi preskočilo, lebo to nefunguje, takže... Hovoríte o slajdoch, pán doktor? Čo, pán doktor? No, toto už mohlo byť. Keď tu sedíte, tak mohli ste to preklikať. Už ste mohli na ten princíp prísť. No, dúfam, že to nepreskočí teraz. Ja tu ich znovu uvediem, tých pánov, pretože sa uvádzajú aj v serióznych časopisoch. Takže neviem, čo tu vadí. Samozrejme, že týchto ľudí mi je ľúto. Ale to je len dôkaz, že vegetariánska strava nie je dôkaz. Samozrejme, že to nie je dôkaz. To je len ako príklad. No ale máme tu iné dôkazy. Výskyt rakoviny u vegetariánov. Išlo o prospektívnu štúdiu 63 550 pacientov. Výskyt kolorektálneho karcinómu bol vyšší u vegetariánov ako u nevegetariánov. To bola štúdia Epic Oxford. Tu sú jej údaje, tu vidíte kolorektál cancer paradox. Vidíte, to relatívne riziko je 1,4-1,39.
Ďalšia štúdia v populácii 37 600 britských žien s rôznymi typmi diet sa nezistila asociácia medzi vegetariánskou stravou ani medzi denným príjmom izoflavonov, ktoré náš pán doktor Bukovský má tak rád, sa nachádzajú hlavne v soji. Tu sú tiež zase tie údaje. Vidíte, že tam to relatívne riziko je, není nejaké rozdielne. Výskyt rakoviny u britských vegetariánov a pescetariánov. Výskyt niektorých typov rakovín môže byť nižší u vegetariánov a konzumentov rýb. Ostatné typy rakovín, u ktorých sa nezistili štatistické významné rozdiely, nie sú uvedené v tabulke. Ďalšia štúdia, štúdia CAPS. Vplyv stredomorskej stravy sa hodnotil pomocou MDS. Zistila sa asociácia medzi obezitou a takisto sa nezistila výrazná asociácia alebo nejaký benefit takejto stravy. Asociácia fermentovanej zeleniny. Mnohí používate fermentovanú zeleninu a môže byť, keď sa dlho fermentuje, byť kancerogénna. Kolorektálny karcinóm strukoviny. Išlo o case kontrolovanú štúdiu, ktorá zistila, že tí, čo užívajú strukoviny, u strukoviny mali veľmi veľké riziko kolorektálneho karcinómu. Je to dosť zvláštne, lebo strukoviny obsahujú vlákninu, ktorá je dosť teda protektívna by mala byť. Oni to vysvetľovali tým, že to bude spôsobené lektínmi. Ďalej lektín z burských orieškov a kolorektálny karcinóm. Takisto sa zistilo, že vyvoláva neoplastické zmeny na sliznici tráviaceho traktu. Máme tu aj antiproliferatívne lektíny, ktoré ide o také, ktoré majú vysoký obsah galaktózy, tie sa nachádzajú napríklad v chlebovníku, v zelenom banáne. Arašity a riziko kolorektálneho karcinómu. Konzumácia jedného balenia arašidov za deň počas jedného týždňa zvýšila proliferáciu sliznice konečníka u jedincov, u ktorých bola prítomná expresia receptoru pre lektíny v epiteli konečníka. Ja to nehovorím, to sú práce, ktoré by si vyžadovali ďalšie štúdie. Tu je ďalšia štúdia. Dlhodobá konzumácia soje a strukoviny pantrop čínsky takisto vyvolala zvýšenie objemu a tvorbu uzlov a neoplastické zmeny pankreasu, to bolo ale u potkanov. Prečo nahradiť, to už tu nebudem. No ale toto je veľmi veľká zaujímavosť. Zase sme u tých Mongolov. Podívajte sa, výskyt rakoviny prsníka. Najnižší na svete. Toto není len štatistika, bola robená. A výskyt ďalších iných rakovín. U ľudí, ktorí majú stravu vyslovene založenú na živočišných produktoch. Vidíte tu ďalšie, to sú tie poradia, v ktorom poradí sú na svete. Extrémne nízky výskyt rakoviny u Mongolov, najnižší vo svete. Tuto je štúdia Triosi Breast Cancer Incidence in Mongolia. Vysokotuková mesomliečná strava, sú tam ďalšie, je spojená s lepším hormonálnym profilom, chrániacím pred vznikom rakoviny prsníka. Sú tam tie hormonálne zmeny, ide hlavne, že títo Mongolky majú zvýšený estrogény. My som myslel, že estrogény sú zodpovedné za rakovinu prsníka. Ale táto štúdia ukázala, že to tak asi nebude. Ale oni majú hlavne zvýšenú vyššie koncentrácie progesterónu. No aká je ich strava? Tak to viete. To je hlavne meso a bielkoviny. Nemocničná štúdia typu prípad kontrola v Taliansku v rokoch 1999 až 2002, ktorá zahrnovala 185 histologicky verifikovaných prípadov hepatocelulárneho karcinómu, zistila, že mlieko, jogurt, tí, čo konzumovali mlieko, jogurt, ktorí konzumovali vajcia, biele meso, aj ovocie, mali najnižšie riziko rakoviny hepatocelulárneho karcinómu. Touto problematikou sa zaoberám, pretože som aj hepatolog a u nás liečíme pacientov s rakovinou pečene. Čo je ale dôležité a čo, kde sú není pochybnosti. Strava s vysokým obsahom škrobu sú tie vegetariánske hyperglycidové diety, je nepriaznivým faktorom rakoviny prsníka a rakoviny vaječníkov, kým dostatok živočíšnych produktov, vitamínov a vlákniny je spojený s nižším rizikom týchto nádorov. To je štúdia 2569 ľudí, to sú není nejaké malé počty.
Tu na vidíte ten stromčekový graf, jak to je posunuté, ak sa smerom toho nízkeho rizika. Toto je jedna ešte veľmi dôležitá vec. Zistilo sa, že ľudia, zvýšený príjem metioninu, ktorý sa považuje za kancerogénny, mali nižší výskyt rakoviny. Mali nižší výskyt rakoviny. Toto je veľmi pekný, dobrý graf, ktorý je veľmi poučný. Metionin sa považuje, že skracuje život a keď obmedzíte metionin, tak budete dlhšie žiť. To vôbec není pravda, to je u nejakých tých červíkov tam, kde robili pokusy. Ale čo je dôležité, že metionin, keď nesuplementujete s glicínom, ktorého je najviac ho je vo želatíne, tak vtedy má až tie priaznivé účinky, ktoré má. V opačnom prípade má škodlivé účinky. Červené meso nie je spojené so zvýšeným rizikom rakoviny. V knihách doktora Vukovského stále budete počuť nadávky na červené meso. Viaceré štúdie preukázali, že červené meso vôbec nevadí. Tuto je jedna z nich. Podívajte, koľko štúdií tam je. Červené meso, ďalšia štúdia. Červené meso nie je spojené so zvýšeným rizikom rakoviny prostaty. Tak jaká vegetariánska strava? Metaanalýza 8 kohortových prospektívnych štúdií nepotvrdila asociáciu... Pán doktor, ďakujem veľmi pekne. Čas je spravodlivý pre všetkých. Ale hneď vám dám slovo, lebo sa niečo spýtam. Pokiaľ som to dobre pochopil, vy ste povedali, že rastliny, ktoré sú dlho fermentované, môžu mať karcinogénne účinky. Dobre som to porozumel? Dobre. No a to je hneď moja otázka, lebo naša stará mama vždycky tlačila kapustu a v podstate kvasenie je v proces fermentácie a niekedy tam bol aj 4-5 mesiacov. Je to problém? No, mne to tiež není jasné. Toto sa jednalo o Korejčanov a oni používajú to ich kimči. A nebolo tam presne špecifikované, ale tá štúdia to potvrdila. A to je známe aj u Japoncov a u týchto krajín, že majú veľký výskyt napríklad karcinomu žalúdka, ale to je spôsobené aj helikobakterom, aj inými faktormi. Ale toto je fakt. Viete, no ide o to, že dnes už môžeme nájsť štúdiu naozaj na hocičo a možno by bolo také dobré odporúčanie, že nevytrhávate z kontextu jednotlivé štúdie. Ak chcete zistiť, že či vegetariánstvo nejakým spôsobom znižuje výskyt kardiovaskulárnych ochorení, tak skúste si stiahnuť nejakú meta-analýzu. Meta-analýza znamená to, že zoberie výsledky z niekoľko desiatok štúdií a tá vám dá nejaký taký message, lebo naozaj len také vytrhávanie. Viete, že Mongoli v podstate to je úplne iné. Prosím vás, ja som vám tam uviedol toľko štúdií, čo ešte chcete. A s Mongolmi bola tiež štúdia. Boli tam metaanalýzy, tak o čom to hovoríte? Ja viem, viete čo, ja mám tu toľko metaanalýzy. A kto vytrháva z kontextu? Pán doktor, ako majú priemernú dĺžku života Mongoli, prosím? To je aké číslo? Toto je aké číslo? To vám poviem tej poslednej otázke, hej? Aké majú? Akú priemernú dĺžku života majú Mongoli, prosím? To je veľmi jednoduchá otázka. A čo chcete počuť? Priemernú dĺžku života majú Mongoli? Ktorému slovu v tom nerozumiete? Ja rozumiem tomu. Tak si prosím, odpoveď na otázku. Akú priemernú dĺžku života majú Mongoli? Ale no, vykrikujte ešte viacej, dobre. Ja tomu nie, rozumiem. Nie, teraz som chcel, aby ste to počuli. Keby ste tomu nerozumeli, tak nedávate takúto otázku, smiešnú. Keby ste tomu rozumeli. No, nerozumiete, čo vám hovorím. Akú priemernú dĺžku života majú Mongoli? To nedávam to do súvisu s ničím. Mňa to zaujíma, pretože to neviem. Dobre, priemernú dĺžku majú 70, dobre? Priemernú dĺžku života Mongoli majú 70. Áno. Dobre, ďakujem pekne. Budeme si tento fakt čekovať, overíme si ho. V mojej forme zo strihania. Môže vám povedať, prečo nemajú vyššiu? Môže vám povedať? Sa vyjadrím. No, nehajte ma dohovoriť. Môže vám povedať, prečo? Lebo majú veľký výskyt tých karcinómov pečene, žalúdka, veľkú úmrtnosť, lebo žijú v takých podmienkach. V paleo podmienkach, chcete povedať? Čo tu pletete paleo pre Boha? Čo si tu... Veď Mongoli sú momentálne jednou z populácií, ktorá je najbližšie vášmu spôsobu alebo predstavám o tom, čo je zdravý a harmonický spôsob života spojený s prírodou, či to nie? To som ja nikdy nepovedal. A bohužiaľ som... Vy neviete, čo je to paleo, bohužiaľ. Vy neviete, čo je to evolučná výživa. Páni, ja vás preruším, lebo k otázke ketóze sa dostaneme po krátkej prestávke. Pán doktor, ďakujem. Ešte dostanete slovo. Ja určite nebudete uchudobnení. Pána doktora Bukovského som sa chcel ešte spýtať jednu vec, teraz som zavudol, že čo?
lebo ste boli v takom zápale boja, že mi to uniklo. Chcel by som sa spýtať, že povedzme, že sa niekto nechce vzdať mesa. Vieme, že meso môže byť problém kvôli rozmachu hnilobných baktérií. Je nejaká možnosť, ako by sme znížili to riziko? Problém vôbec nie je v tom. Áno, pardon. Problém vôbec nie je v tom, či konzumujeme meso alebo nie. Problém je v tom, koľko toho konzumujeme. A problém je v tom, že keď prestaneme jesť nejakú potravinu, čo začneme jesť namiesto nej. Čo budeme jesť iné? Problém nie je len v tom, čo jeme, ale problémy alebo zaujímavé otázky sú aj v tom, čo nejeme. A musím povedať, pán doktor Priak, ja som nesmierne zaskočený tým. Ja poznám vašu averziu voči observačným štúdiam, preto som sa veľmi dôkladne pripravil na to, aby som mal intervenčné štúdie k dispozícii, ktorými vy tak často a strašne rád dookola argumentujete. A vy dnes už štvrtýkrát argumentujete observačnými štúdiami, ja nevychádzam z údivu. Zle ste dávali pozor, sú tam aj prospektívne štúdie, kohortové štúdie. Viete, čo je kohortová štúdia? Povedzte. Samozrejme. No povedzte. My vydávate otázky, tak mi povedzte, čo je kohortová štúdia? Kohortová štúdia je presne, aký je rozdiel, no? Kohortová štúdia je presne to, čo ste popísali vo svojom predchádzajúcom vstupe, keď začali v 47. roku vo Švédsku pozorovať skupinu ľudí a o 40 rokov neskôr vyhodnocovali ich úmrtnosť. A to ste hovorili vy, prosím, vo vzťahu ku pšenici. To nie je kohortová štúdia. Pani, ja vám veľmi pekne ďakujem za prvý diskusný blok, štúdia, ktorý týmto pádom uzatváram. Vás všetkých by som chcel teda pozvať na prestávku. Takže ide horúca téma, veľmi obľúbená, doktora Bukovského. Paleo je faleo, toto nazval v jednom zo svojom článku. Ale nevšimol si, že to faleo, tu by som rád vedel, čo myslí pod faleo, lebo to malo znamenať, to prebralo od niekaľ, to je faleo, fail, že dieta, ktorá zlyhala, ale zlyhala z rôznych dôvodov. Tu sú, že čo môže vyvolať ketoacidózu, môže spôsobiť atrofiu kostrového svalstva. Môže vyvolať ketoacidózu paleo dieta. Súhlasíte s tým? Ak niekto zvihne ruku, kto s tým súhlasí? No, čiže blbosť. Môže spôsobiť atrofiu kostrového svalstva. Môže spôsobiť atrofiu kostrového svalstva. To kde zobral pán doktor? Nadmerný príjem živočíšneho pôvodu, bielkovín, preťažuje obličky, však to hovoria tí najhlubší nevzdelanci. A zvyšuje riziko ich zlyhania a pravdepodobne podporuje aj odvápňovanie kostí. To je medicína dôkazov. Rád by som bol, keby to pán doktor vysvetlil, ako to myslel. Živočíšne bielkoviny spôsobujú zakyslenie a zvýšenie straty vápnika, čo vedie nielen k rýchlejšiemu odvapňovaniu kostí, ale aj k obrovským finančným stratám. Z fakt, neviem, kde to, pretože pravý opak je pravdou. Pozor na hnijúce meso vo vašich črevách. Pozor. Dávajte si veľký pozor, keď zjete meso, vám to zhnije. Ale ostatné bielkoviny tie nehnijú. A okrem toho, rád by som vedel, čo myslí pod hnitím, pán doktor. No a tuto sú zase nové guideliny, lebo pán doktor má rád guideliny. To, čo sú posledné guideliny, smernice. A čo hovoria? Občania Spojených štátov by mali zvýšiť konzumáciu potravín, ktoré sú bohaté na vitamíny A, D, A, C, vápnik a magnéziu. Adolescenci a ženy vo fertilnom veku by mali zvýšiť konzumáciu potravín bohatých na železo. Hemové železo z chudého mesa má vysokú biologickú dostupnosť a preto je vynikajúcim zdrojom. No, tak s tým asi nebude súhlasiť pán doktor. Vysoká konzumácia bielkovín na úkor sacharidov znižuje systolický aj diastolický tlak krvi. Výsledky metaanalýzy randomizovaných, kontrolovaných štúdií. To, čo mi tu vytýkal, že vraj len samé observačné. Podívajte, koľko je tam tých štúdií. 40 randomizovaných, kontrolovaných štúdií. Bielkoviny živočíšne znižujú krvný tlak. Metaanalizovaná randomizovaných kontrol, to je ten top štúdií vysokoproteínovej, nízkotukovej diety, vyšší pokles hmotnosti. Metaanalizovaná randomizovaných štúdií vysokoproteínovej nízkotukovej diety, vyšší pokles triaglycerolov. To máte všetci, ktorí máte trošku nadvahu, zvýšené triaglyceroly.
triglyceridy. Metán je za randomizovaných kontrolovaných štúdií vysokoproteínovej, nízkotukovej diety, vyšší výdaj energie. Konec. Metaanalýza randomizovaných vysokoproteínovej, nízkotukovej diety, vyšší pokles tukovej hmoty. Strava adventistov 7. dňa je vysokotuková. Možno toto vie pán doktor. Vysokotuková, 50% tuku. A on je tak veľmi proti svojim blížným, teda, že on odsudzuje konzumáciu tuku. 50% tuku. No, čo je to ketogénna dieta, o tom bude hovoriť doktor Zlatoš. Je to v úvodzovkách hľadovanie bez reštrikcie kalórií a úbytku svalovej hmoty. Sacharidová reštrikcia, teda vyvolá nutričnú ketózu, nikdy nie ketoacidózu. Ketoacidóza, ako to tvrdí doktor Bukovský, ketoacidóza vzniká u dekompenzovanej cukrovky. Keď máte kalorickú reštrikciu, chudnete, že máte nízkokalorickú stravu, tak vám idú dole aj svaly. Konec. Takže, z týchto posledných minút som pochopil, že nemá zmysel sa niekam veľmi ponáhľať a vysvetľovať vám všetky tieto grafy, ktoré som pre vás nakreslil, pretože aj tak za tých 2,5 minúty toho veľa nestihneme. Jednu vec, nevyjadroval som sa k témam, pretože týmto, čo sa týka chorób a takýchto vecí, pretože my nie sme zameraní na choroby, my sme tu pre zdravých ľudí a pre ľudí, ktorí sa pokúšajú nájsť nejakú optimálnu cestu pre seba. Či ketóza je optimálna alebo nie, to si nedokážem trúfnuť tvrdiť, pretože my nie sme tí, ktorí potrebujeme pravdu vlastniť, my sa ju pokúšame hľadať. To je aj jeden z dôvodov, prečo sme tie raňajky prehodnotili. Po 10 rokoch každodenného raňajkovania ovsených vločiek som našiel aj inú cestu. Pre mňa funguje, či bude fungovať aj pre vás, je veľmi veľa faktorov, ktoré do toho vstupujú. Ale z môjho pohľadu tá individualizácia je nekonečne dôležitá. To znamená, že musíte najprv vychádzať z vlastných individuálnych zvláštností, potom si vytvorte, že aký výživový štýl alebo dieta bude pre vás hodná, ideálne, keď to bude nejaká kombinácia. Potom si to overte cez nejakú funkčnú medicínu, typu laboratórne vyšetrenia a rôzne iné veci. A potom sa pokúšajte sa rozhodovať ďalej, aby ste si zhodnotili, či tento smer je pre vás správny a či vám to nespôsobuje nejaké problémy, napríklad nejakú deformáciu alebo nejaké proste iné komplikácie zdravotné. Čiže tu som chcel povedať veľa cenných vecí, ale aj tak to je na nejaký článok, ktorý vám potom napíšeme zvlášť, aby ste sa z toho vyznali. A záver na ketózu je taký, že nie je to výživový smer, ktorý je jediný, musí to byť kombinácia. Čiže každý z vás je individuálne veľmi jedinečný, takže si musí uštrikovať vlastný životný štýl na mieru a môže byť súčasťou aj ketóza. Respektíve, ak vám ide o to, aby ste dokázali napríklad šetriť cukry, prečo je to dôležité, sa môžeme pobaviť v diskusii a prečo je dôležité naučiť svoje telo využívať ako hlavný zdroj energie práve mastné kyseliny, prípadne triglyceridy alebo ketóny. Takže to je to, čo sa pokúšam aj na našich webových stránkach. No a to by som asi povedal radšej všetko, pretože zbytočne budeme sa diskutovať na tieto veci, keď aj tak za 30 sekúnd mi odpíva zvonček. Takže budem sa tešiť s vami na to diskusie a predávame slovo pánovi doktorovi Bukovskému. Ďakujem vám pekne. Naozaj prekvapivé pre mňa, pretože toto som si myslel, že bude vaša kľúčová téma. Ketóza naozaj nutričná? Čo to je ketóza teda? Lekársky slovník definuje ketózu ako stav. Istý? Pozrite, je to takto. Je to takto. Za normálnych okolností človek chodí po dvoch nohách. Za normálnych okolností ľudský organizmus ako energetický substrát používa zmes cukrov a tukov. Za istých okolností sa človek dokáže naučiť chodiť aj po dvoch rukách. Za istých okolností ľudský organizmus je nútený používať prednostne tuky. Čo je to ketogénna dieta?
Ketogénna dieta je úprava stravy, v ktorej dominujú tuky a bielkoviny a príjem sacharidov je minimalizovaný. A ketogénna dieta sa s veľkým úspechom využíva v prísne strážených, kontrolovaných nemocničných podmienkach, napríklad na liečbu epilepsie v Spojených štátoch už viac ako 10 rokov. S ketogénnou dietou v kontrolovaných podmienkach, v terapeutických opodstatneniach nemám vôbec žiadny problém. Čo to je nutričná ketóza? Neviem, slovenský výmysel. V anglosaskej odbornej literatúre sa narába s pojmom ketogénna dieta. Nutričná ketóza je na Slovensku. Slovník cudzích slov o slove nutričná hovorí výživná. Ja som si ale myslel, že nutričná ketóza je určená na chudnutie. Spojenie nutričná ketóza je, neviem, kto to vymyslel, ale je to vymyslené zle, je to oxymoron, je to niečo ako biela tma. Na čo je vôbec potrebné narábať s pojmom nutričná ketóza, ak existuje ketogénna dieta? Viete, ketogénna dieta je len ďalšia obyčajná dieta, ale nutričná ketóza dáva pocit príslušnosti k niečomu neobyčajnému, nie? Ak ako lekár komunikujem pre verejnosť zdravotné odporúčania na úpravu stravy, komunikujem to všetkým ľuďom. A musím zohľadiť prinajmenšom tieto tri faktory. Moja informácia musí byť zrozumiteľná. Odporúčanie, ktoré komunikujem, musí byť ľahko realizovateľné. A finančné náklady nesmú byť veľké. Od toho závisí úspech alebo neúspech toho, čo chcem dosiahnuť vo vzťahu k zdraviu ľudí. Pozrime sa, ako z tohto pohľadu teda dopadne nutričná ketóza. Podľa stránky Paleo.sk potrebujete k prechodu do ketóz, do nutričnej ketózy nejaké vybavenie v podobe glukomeru, ketomeru a indikačných papierikov a na základe cenníka z ich stránky je možné urobiť hrubý odhad o tom, aké sú náklady na prechod do ketózy a monitorovanie počas prvého roka ketogénej diety na jednu osobu, to je cena zhruba 40 až 100 eur. Pre 3,5 milióna dospelých ľudí v našej krajine to predstavuje čiastku 140 až 350 miliónov eur za rok. Ja sa pýtam, kto to má zaplatiť? Ľudia? Alebo zdravotné poisťovne? A v čí prospech? Len pre porovnanie. Náš sociálny experiment s vlakmi zadarmo nás v tejto krajine ročne zaťaží sumou len 36 miliónov eur. Myslím si, že z finančného hľadiska realizácia nutričnej ketózy pre populáciu našej krajiny je absolútne mimo reality. Pozrime sa, ako obstojí nutričná ketóza vo vzťahu k spôsobu a ľahkosti realizovania takéhoto odporúčania. Opäť na stránke Paleo.sk nájdete veľmi podrobné inštrukcie, čo máte robiť, ako si máte ráno monitorovať glukózu, ketóny v krvi, večer ketóny v moči. A priebeh počas nasledujúcich takmer 60 dní tohto prechodu je tak podrobne popísaný, na desatiny milimolu a miligramu na liter si máte sledovať koncentráciu dôležitých ukazovateľov krvných parametrov. Myslím si, že z hľadiska, sami teda vidíte, že z hľadiska realizovania je to naozaj veľmi náročný proces. Za normálnych... Prosím? Ja vás poprosím, aby sme nevykrikovali z hľadiska. Budeme mať určite priestor na diskusiu aj s vami. Dobre? Ja mám citát zo stránky Paleo.sk. Neviem, či sme si vedomi toho, sú to strašné vety, s tým súhlasím. Neviem, či sme si vedomi toho, že v našej krajine majú ľudia problémy s základnými vecami, ako je meranie krvného tlaku, alebo ústna hygiena, alebo hádzanie smeti do koša. A vy chcete, prosím, nutričnú ketózu naučiť 3,5 milióna ľudí? Ja ako lekár sa snažím komunikovať ľuďom veci, ktoré majú pomôcť a sú dostupné pre všetkých. Alebo je to určené toto len pre vyvolených? A to treba jednoznačne povedať. A je vôbec ketóza pri chudnutí má pozitívny efekt? Myslím si, že mnoho ľudí tu pozná tohto pána. Jeden z najznámejších amerických proponentov ketózy. Čo odpovedá na otázku, či ketóza má pri chudnutí pozitívny efekt? On hovorí, že či ketóza zvyšuje bazálny metabolizmus, nie je dostatočne preskúmaná a že seriózny výskum na túto tému bude najskôr o niekoľko rokov. Rizika ketogénej diety, a preto je potrebné ju realizovať v nemocničných podmienkach, ak ide o terapiu, predstavujú deficity niektorých vitamínov, minerálov, komplexných sacharidov, vlákniny. Mimochodom, paleo bytosti konzumovali prinajmenšom okolo 100 gramov vlákniny denne.
Horšia regenerácia glykogénu po fyzickom výkone, redukcia svalovej hmoty môže z dlhodobého hľadiska spôsobiť zníženú hladinu testosterónu a spomalenie metabolizmu. Ketóza, nutričná ketóza, ketogénna dieta, akokoľvek to nazvete, má svoje rizika, pretože ak nie je veľmi prísne monitorovaná, hrozí nejaký posun niekam mimo pásma nutričnej ketózy. A všeobecne teda na oficiálnych stránkach oficiálnych inštitúcií nájdete kontraindikácie ketogénej diety. Je to pomerne dlhý zoznam ochorení niektorých fyziologických stavov, za ktorých sa ketóza, ketogénna dieta, nutričná ketóza, akokoľvek to nazveme, neodporúča, pretože to má zdravotné rizika pre tých ľudí. Prosím si o 30 sekúnd pridať, ktoré som bol vyrušený potleskom a komentovaním tu. Toto si beriete, prosím, na svedomie vy, pán Zlatoš? Príliš veľa srdc v tejto krajine vyzerá takto. A vy hovoríte, že na vine sú ovsené vločky a mali by sme jesť viac bravčovej masti? Ďakujem za pozornosť. A kedy som to stihol povedať? Ešte mi povedzte, prosím. Ďakujem za príspevok. Pán doktor, ja by som sa spýtal, že každá minca má dve strany. Vedeli by ste nám povedať, negatíva sme vymenovali, aspoň nejaké pozitívum z hľadiska ketogénnej diety. Nemyslím teraz v tom smere, že teraz budeme to držať 10-20 rokov a brať to ako životný štýl, ale možno z nejakého krátkodobého hľadiska. Ste ochotní prijať nejaký kompromis, že by niekto 2, 3, 4 mesiace držal ketogénnu dietu? Ja si myslím, že napríklad intermitentná hladovka je úplne v poriadku. Ja neviem, či pritom nastáva ketóza alebo nutričná ketóza. Ale istá forma hladovania, no isté, že áno, ale ja to tu nemáme to kvantifikované, nebudeme používať ketomer. Kto vám káže ketomery používať? Paleo.sk. Ale tak ste si vybrali nejakú stránku, kde to náhodou doporučujú. To je reprezentatívna stránka pre túto tému. Myslím si, že o tom sa nedá vôbec pohybovať. Tak ste si vybrali takú stránku, kde náhodou to je, ale to není podmienka, aby sa to dodržovalo. Pozrite, Či je ketóza alebo nutričná ketóza, či na tom nájdeme nejaké pozitívum, zaiste. Ako som povedal, za istých okolností je možné, že sa človek naučí kráčať po dvoch rukách, možno sa to niekedy niekomu zíde. Ďakujem pekne. Pani, neviem, kto z vás bude reagovať, ale vás by som sa chcel spýtať na nejaké negatíva. Negatíva? Však ich pán doktor povedal. Ale ja to chcem počuť od vás. Tých negatív je málo, to závisí, že či to používajú zdraví, alebo to používajú deti s epilepsiou, alebo inými chorobami. Ketogénna dieta sa používa aj pri liečbe niektorých mozgových nádorov, niektorých neurologických chorôb, amyotrofická laterálna skleróza. Sú tam určité rizika, povedzme, keď ešte není ten človek takzvané keto adaptovaný. Pacienti s kardiovaskulárnymi chorobami môžu mať určité riziko arytmii, pretože v dôsledku zvýšeného vyplavovania mastných kyselín je tam sklon odvodneniu, ale tak keď človek dostatočne pije a má dostatočný teda vyvinutý zmysel pre pocit smedu, tak to není žiaden problém. V podstate nejaké extra veľké nežiaduce účinky to nemá. Boli popísané, že zvýšený výskyt močových kameňov, ale to sú nekontrolované pozorovania väčšinou u detí. Práve naopak ten kyslý moč niektorým kameňom zabraňuje teda prevencii niektorých kameňov, ktoré sa vyzrážajú v zásade to moči. To sú väčšinou kalcium-fosfátové komplementy. Ja by som doplnil dva možné negatíva. A jeden je, že môže sa stať, že pri malom príjme možno soli budú problémy so stolicou alebo nejakých iné veci. A tých negatív môže byť akože viacej, ale podstatné je, že ja by som mal otázku, že pán Bukovský, vy ste ako dlho mali šancu si vyskúšať tento, povedzme, výživový štýl a mať referenčnú hodnotu, že či je to teda správne, nesprávne. Mali ste s tým nejaké osobné skúsenosti? Nie, ja nemôžem mať osobné skúsenosti so všetkými dietami, so všetkými smermi stravovania. Ja nemám na to ani dôvod, ani žiadnu osobnú dispozíciu, aby som každé 2 roky menil svoj spôsob stravovania na základe toho, čo sa mi práve zapáči. A aj keby som to urobil, tak nemôžem svoju skúsenosť vydávať za fakt, ktorý je nasledovania hodný. To je presne, to máte veľkánsku pravdu, preto my aj naši čitateľov upozorňujeme, aby informácie, ktoré poskytujeme, aby si najprv individualizovali a zisťovali svoju zvláštnosť a dali si ju nejako kvantifikovať. Preto sa pýtam, že či vy máte aj kvantifikované to, že či váš životný štýl, ktorý dneska realizujete, vám nejakým spôsobom
objektívne ukazuje, že áno, mám tieto zdravotné parametre a viem si zhodnotiť, že tento môj výživový alebo životný štýl je správny. Máte také, zaoberáte si tam s tým? Áno, som s tým úplne v pohode. 25 rokov sa stravujem, viac ako 25 rokov sa stravujem tak, ako sa stravujem. A som s tým ako úplne v pohode. Najmä mi vyhovuje na tom, že nemusím byť sústavne posadnutý kontrolou svojej stravy. To znamená, že môžete podliehať dobre, aj pani, ilúziám? Ja by som v tejto diskusii prišiel neskôr, aby sa nám to úplne nevymklo spod kontroly. Ja by som mal vládom na teba jednu takú otázku, že ale skôr spravím také antre kvôli tomu, že niekoľkokrát tu zaznel vlastne palolit, čo v podstate obdobie 2,5 milióna rokov až 9 tisíc rokov pred našim letopočtom, čo je obrovské obdobie, síce nám tu ostali nejaké kosti po tých všetkých pravekých ľuďoch a tak ďalej, veľmi ťažko z nich môžeme zistiť, čo jedli, ako sa správali, ale niečo nám tu nechali, nechali nám tú tráviacú sústavu, nechali nám tu potomkov, no a keď si zoberieme, že mlieko, materské mlieko, ktoré v podstate je jediná živina, ktorou sa teda koniec živí, obsahuje 60% sacharidov, 30% tukov a 10% bielkovin. No ja by som sa chcel spýtať, že kedy nastane ten zlom v tom organizme, že začne viacej využívať tuky? Alebo otázka možno na pána doktora, že ste internista, nie som ako zaujatý, len na čo nám je pankreas, na čo nám je inzulín? Na čo nám sú všetky pankreatické šťavy, lipázy a amylázy a ústná amyláza, respektíve slinná amyláza, ktorá štiepí sacharidy, keď v podstate vy propagujete to, že tie sacharidy by sme mali veľmi výrazne zredukovať? Ja nič také nepropagujem, to je jedna vec. Ja propagujem personalizovanú stravu. Spomenuli ste slinnú amylázu. To je počet kópií slinnej amylázy, ktorý je veľmi rozdielný. Slinnú amylázu napríklad nemajú opice, ktoré sú frugivory, jedia ovocie a slinná amyláza a amyláza pankreatická je potrebná na to, na trávenie škrobu. Sú veľké rozdiely u ľudí v počte kópií tejto amylázy. Tí, čo majú nízky počet amylázy, sú adaptovaní na stravu, ktorá má nízky obsah škrobu. To koreluje vo svete, čiže takéto nízky počet kópií majú obyvateľia, ktorí žijú v severných krajinách, kde nemajú dostatok sacharidovej stravy a teda živia sa hlavne mäsom. To sú napríklad tí Mongoli, Inuiti a podobne. Toto koreluje so štúdiami a títo ľudia, keď začnú jesť škroby, tak priberajú. Na to sú štúdie, všetko to tu nám mám. Bohužiaľ, zabíjame čas takýmito vecami. Tuto doktor Bukovský hovoril o niečom. Ja neviem, čo to komu dá, aký poznatok. To je o ničom. Ja mám tam fakty. Doktor Bukovský rozpráva, že on sa do toho nevyzná. On hovorí, že ketogénna strava je strava s nadbytkom bielkovín a tukov. To je blbosť. To je prevažne tuková strava. Percento bielkovín tam má byť maximálne 20%, ináč to není ketogénna strava. A to neznamená, že ketogénna strava, že to musí každý jesť. To je pre určité účely a tie benefity ketogénej stravy, to som tam mal uvedené, je ich kopu tých benefitov. Má antioxidačný účinok, niektoré som spomenul, je vhodná pri redukcii stravy, je vhodná pri terapii niektorých nádorov, pri epilepsii, ale to není len epilepsia, celá rada nervových chorôb, napríklad Alzheimerová choroba. Tak, ale bavíme sa o zdravých ľuďoch. Ste mi neodpovedali, že kedy nastal ten zlom, kedy v vývine človeka nastane ten zlom, že prejde zo stravy, v ktorej prevažujú sacharidy. Kedy nastal, keď opustí to dieťa, matkine lono. Vtedy začne jesť stravu a pozrite si na zloženie mlieka. Však z toho to vychádza. No však veď hovorím, 60% sacharidov. No, vtedy. Ale nie sacharidov, ale ničoho. No ja len doplním, no, cukrov? Že akých? K tým opiciam, v podstate k nám najbližší šimpanz sa zhoduje s našou DNA 95%. Ja by som veľmi nerad robil to, že stravovacie návyky šimpanzov preberal na ľudí. Ale však to robí doktor Bukovský. Ja ako oponent voči paleo strave a evolučnému konštruktu stravovania som bol práve obvinený z toho, čoho sa urputne drží pán doktor Piak. Neuveriteľné veci sa dneska dejú, dámy a páni. Čoho sa urputne drží? Urputne sa držíte stravovania paleolitických bytostí. Na vašej stránke sa nachádzajú údaje, že šimpanzi sú geneticky najbližšie našej,
našej DNA, že preto je ich strava nasledovania hodná. Môžem sa vyjadriť ešte k jednej veci, ktorá je naozaj podstatná. No, aby nedošlo k nedorozumeniu. Absolútne s vami súhlasím, pán doktor, že škroby v čistej a koncentrovanej forme sú pre ľudský organizmus veľmi nevhodným zdrojom energie a veľmi nevhodnou zložkou v strave. A preto tvrdíte veľmi dlho hovorím o tom, to tvrdím ja absolútne jednoznačne. Škroby sú veľmi zlou zložkou stravy. Čisté a koncentrované škroby sú veľmi nevhodnou zložkou stravy. Prirodzené potraviny, ktoré obsahujú škrob, napríklad obilniny alebo strukoviny, sú veľmi dobrou potravinou. Ale rozdiel medzi čistým škrobom a prirodzenou formou potraviny, ktorá škrob obsahuje, je obrovský. Ilustrujem vám to príkladom, ktorý si všetci veľmi ľahko dokážete predstaviť. Ak zjeme celú kukuricu, tak časť tej kukurice uvidíte ešte raz. A to sú kalórie, ktoré môžete odrátať z toho, čo ste zjedli. Ak zjete kukuričný škrob, môžete sa pozerať, koľko chcete. Váš organizmus vytiahne z koncentrovaného kukuričného škrobu všetky kalórie, ktoré sú tam. A to je ten rozdiel medzi škrobom, o ktorom hovorí pán doktor, ja s tým absolútne súhlasím. To je veľmi nevhodná zložka, strave. Škrob ako taký, ako koncentrát zemiakového, ryžového, kukuričného škrobu. O tom to hovorím a to je zložka v strave, ktorá je zaiste nie veľmi vhodná pri konzumácii vo veľkom množstve. Takže zemiaky, sladké zemiaky, to pre vás neexistuje, hej? Ryža, samý škrob. Sladké zemiaky sú koncentrát škrobu, prosím. Sladké zemiaky sú prirodzená potravina. To není škrob, že? Sladké zemiaky sú prirodzená potravina. Dobre, páni, uzatváram túto tému. O škrobe, nie? Uzatváram túto tému, ešte si budeme môcť čo povedať. Dostávame sa k téme, ako má vyzerať ideálna strava. Či chceme alebo nechceme, tak 39% celosvetovej populácie podľa celosvetovej zdravotnej organizácie má nadváhu. A to znamená, že teraz by som rád počul od každého z vás, ako v podstate vyzerá tá ideálna strava. Alebo ako máte vy predstavu o ideálnej strave. Prišlo na mňa porade, takže mám začínať prvý. Ideálna strava, čo to je a kto to vie? Podľa mňa je ideálna strava taká strava, ktorá poskytuje nášmu organizmu primeranú dávku energie a všetkých dôležitých látok, podporuje zdravie, poskytuje pôžitok z jedla a spoločnosti pri ňom, zbytočne nevyčerpáva životné prostredie, nestrávi veľa času v továrni, to znamená uprednostňujeme prirodzené potraviny a najmä umožňuje človeku žiť dobrý život. Bez neurózy a bez sústavnej potreby kontrolovať si glukózu, ketóny v krvi, v moči. Je možné, že sa na tomto zhodneme? Zhodneme sa na tom, ak takto definujem ideálnu stravu? Nebudem dávať hlasovať spôsobom pána Pijáka, ktorý je zaiste hodný na základnú školu, ale chcem sa vás dvoch opýtať. Súhlasíte, prosím, s takouto formuláciou ideálnej stravy? Súhlasíte s takouto formuláciou ideálnej stravy, prosím? Ja s vami nesúhlasím. Súhlasíte? Ja si myslím, že nie je správne, aby sme hovorili, v čom spolu nesúhlasíme, ale v čom najprv spolu súhlasíme. Preto sa pýtam, či súhlasíte s takto definovanou stravou. Výborne, súhlasím. Ďakujem. Ja osobne súhlasím, pán doktor, ale jednu vec. Ten prvý bod sa mi veľmi páči, ale ako vy viete, či tá skutočnosť je aj taká, ako píšete v tomto prvom bodu. Podľa čoho to vie človek, ktorý je nezaujatý? Prosím, zadefinujme si takto body. Moja otázka bola veľmi jednoduchá, či súhlasíte alebo nie. Pán Zlatoš súhlasí, pán doktor Pijak zásadne súhlasí so všetkým, čo ja poviem. Čo je len dôkaz toho, o čom som hovoril na samom začiatku, že tu momentálne nezúri súboj o potraviny, tu zúri súboj o názoroch na potraviny. Nech sa páči. Pri hľadaní odpovede na otázku, čo to je ideálna strava, nemôžeme obísť projekt Blue Zone z modrej zóny. Čo to sú modré zóny? Sú to oblasti sveta s najväčším výskytom zdravých ľudí starších ako 100 rokov. Tento projekt realizuje Dan Büttner zo spoločnosti National Geographic. Súčasťou jeho tímu sú desiatky špecialistov z oblasti medicíny, antropológie, sociológie. Štúdia trvá od roku 2000, prináša nesmierne zaujímavé informácie, ktoré tiež stoja za to si prečítať v krásnej a veľmi zaujímavej, pútavo napísanej knihe. Kde nachádzame modré zóny? Toto sú oblasti sveta, kde žije 5
dôveryhodne preskúmaných, zanalyzovaných populačných skupín z hľadiska našej planéty. Nachádzame ich v Kalifornii, to sú práve tí vegetariáni adventistickí v Loma Linde, na poloostrove Nikoja v Kostarike, v Grécku, na talianskom ostrove Sardinia a japonskom ostrove Okinawa. Tých informácií o tom, ako títo ľudia žijú, je obrovské množstvo, ale pozrime sa na tabulku zloženia ich stravy, ktorá je vyjadrená v hmotnostných percentách. Už prvý pohľad na tú tabulku vám ukáže, že v mnohých prípadoch, alebo prinajmenšom v niektorých sa zloženie stravy týchto zdravých ľudí, ktorí sa dožívajú vysokého veku, veľmi zásadne líši. Pozrite sa napríklad spotreba obilnín na sardíny až 47%, kým povedzme v gréckej modrej zóne iba 6%. Alebo spotreba ovocia u adventistov a vegetariánov v Kalifornii 27%, ale spotreba ovocia na sardíny len 1%. Isté, sú v tom rozdiely. Ale veď to je život, veď to je úplne normálne a to je úplne v poriadku. Čo je ale zaujímavé, je uvedené v zelenom riadku. Tam je súčet podielu rastlinných potravín. A ten už na prvý pohľad vidíte, že prevažuje v strave všetkých najzdravších populácií na svete, dožívajúcich sa vysokého veku. V mnohých prípadoch, alebo prekročuje teda rozhodne viac ako 50%, v jednom prípade až 80%. Čo je to ideálna strava? Dovolím si aj na základe projektu Modré zóny a na základe klinických štúdií, ktoré porovnávali Atkinsovú dietu, hyperproteínovú. V podstate to nie je nič iné ako dnešné paleo, alebo je to modifikované, to paleo je modifikovaná Atkinsová dieta. Porovnané množstvo rôznych dietných smerov. A dospeli k záveru, že tie diety sú v podstate z hľadiska zdravotného účinku veľmi podobné. Vojna diet sa podľa mňa skončila. Vieme, čo nám škodí a vieme, čo nám prospieva. Ak hľadáme ideálnu stravu, tak sa tiež treba pýtať, prečo? Ide o to, aby sme pomohli ľuďom, alebo preto, aby sme vyhrali súboj názorov? Pán doktor. Doktor Katz, riaditeľ American College of Lifestyle Medicine. Renesančná osobnosť, človek, ktorý bol svojho času nominovaný, navrhovaný na ministra zdravotníctva Spojených štátov amerických. Aj preto pred niekoľkými týždňami rozbehol celosvetovú iniciatívu True Health Coalition, ktorá je určená na podporu zdravia a komunikácie informácií o zdraví. Súčasťou tohto projektu sú naozaj svetoznáme osobnosti zo sveta výskumu vedy o výžive a zdraví. A dávam mnohým z vás do pozornosti aj meno, ktoré zaiste dobre poznáte. Lauren Corben je súčasťou tejto koalície. Mám tu veľkú česť, že som bol doktorom Katzom osobne pozvaný do rady riaditeľov tohto projektu a preto si dovolím o ňom ešte niečo povedať. Vo vyhlásení podpory spoločných princípov sa uvádzajú pre mňa tri naozaj veľmi zaujímavé body. Poprvé, máme dostatočne spoľahlivé informácie o tom, ako má vyzerať zdravý spôsob života vrátane stravovania, aby bolo možné znížiť riziko vzniku chronických ochorení a predčasnej úmrtnosti o 80%. Všetky rozumné a vedecky potvrdené alternatívy zdravého stravovania sa zásadne nelíšia a rozdiely medzi nimi by nemali byť prekážkou, aby sme naše najlepšie vedomosti využili v prospech podpory zdravia ľudí. A po tretie, verejnosť je zavádzaná rôznymi mediálnymi praktikami, niektorými knihami a priemyslom, čo vzbudzuje dojem, že v odborných kruhoch neexistuje konsenzus o tom, čo je naozaj pre nás prospešné a čo nám škodí. A toto musíme zmeniť. Táto iniciatíva je otvorená pre všetkých. Tu nájdete ďalšie informácie. Ak sa zaujímate o tom, môžete pristúpiť ku nej. A ja v tejto chvíli ponúkam mojim steným oponentom možnosť sa svojim podpisom prihlásiť k tomuto vyhláseniu podpory spoločných princípov, pretože si myslím, že vyjadrené slovami človeka, ktorého si veľmi vážim, je naozaj treba prestať bojovať o názoroch na stravu a na potraviny. Je treba urobiť všetko preto, aby nám ľudia znovu uverili a treba im pomôcť zmeniť ich život k lepšiemu a ich zdravie pozitívne ovplyvniť. Ďakujem za pozornosť. Takže ja som sa rozhodol, že v tomto stupe nájdem všetky možné body, s ktorými sa dá s pánom doktorom Bukovským súhlasiť. Zaujali ma nesmierne tie prvé dva, toto si nevšimajte vlastne nakoniec ani. Zaujímal mi ten bod, kedy výživa má poskytovať dostatočné množstvo výživných a iných látok. Môj problém je, že tuto sa začali škatulkovať nejaké veci. To znamená, že akože ja som ten ketón, alebo ketomaniak, tam je nejaký paleo
alebo niečo podobné, lenže problém je ten, že opäť súhlasím s pánom doktorom Bukovským, že je na čase, aby sme skončili nejakú vojnu o výživové smery alebo takéto veci. Obdobie, kedy platili nejaké všeobecné poučky, skončilo. Prečo skončilo? Pretože musíme vychádzať z individuálnych zvláštností a to je to, prečo sme my tu a pokúšame sa ich aspoň trošku načrtnúť, ale ako teraz nájdeme tie individuálne zvláštnosti? Ak sa nezačneme trošku zaoberať tým, čo naše telo generuje, aké dáta, aké informácie nám poskytuje, čoho máme koľko, tak ako budeme vedieť, či ten náš výživový štýl alebo smer alebo životospráva spĺňa toto prvé kritérium? Ak to nekvantifikujeme, tak môžeme podliehať ilúziám. Niekedy to väčšia ilúzia, niekedy menšia. To znamená, že ak chceme si všetci byť istí, ja napríklad tu mám na stole niektoré svoje vyšetrenie z laboratória a laboratórium mi povedalo, či mám dostatok omega-3 mastných kyselín v tkanivách. Laboratórium mi povedalo, či mám dostatočne silný detoxikačný alebo antioxidačný potenciál, či mám veľa glutatiónu alebo nejakých iných vecí. Čiže začneme sa zaoberať tým, že nepozerajme sa na výživové smery, ale zaoberajme sa tým, že kto sme v prvom rade, aké máme individuálne, genetické a iné zvláštnosti. Potom si vyberme výživové štýly alebo ich kombináciu, ktorá bude nejakým spôsobom predikovať, že vďaka nej sa dostaneme na nejaké optimum. A potom si to poďme odmerať a potom si to odmerajme opäť na nejaké obcúpom obdobia. Čiže toto je jediný smer, ktorému ja verím. A len dodám jednu dôležitú informáciu, že keď do roku 2020 bude mať $1,000 počítač výpočtovú kapacitu jedného ľudského mozgu, pretože exponenciálny nárast informácií to už dneska umožňuje, tak to znamená, že vzniknú umelé inteligencie, vzniknú nejaké databázové systémy, ktoré nám pomôžu interpretovať informácie, ktoré generuje naše telo. A keď dneska moderný automobil Tesla má na sebe vyše 100 mikročipov a on generuje dáta v reálnom čase, tak takto už čoskoro bude môcť generovať tieto dáta aj naše ľudské telo. Nebudú na to potrebné nejaké strašne drahé a iné zariadenia. A až potom, keď tieto dáta bude naše telo generovať, až potom si budeme môcť tieto dáta vyhodnocovať a nepodliehať tým ilúziám, že je čo v nej všetko v poriadku alebo nie v poriadku. Čiže ja sa veľmi teším na toto obdobie, ktoré prichádza, pretože toto obdobie nám spraví vždycky ten istý spôsobom koniec medzi týmito dohadami a už to začne byť veľmi, musím to použiť to slovo, že personalizovaná životospráva, ktorá bude jednoducho zodpovedať našim individuálnym zvláštnostiam a nebudeme podliehať ilúziám. Čiže ja už viacej k tejto téme nemusím povedať, alebo možno poviem, že toto sme my, čo zdedíme nejaký genotyp alebo genetiku, ktorá jednoduchým spôsobom proste nám niečo predikuje, lenže to je nejaký plán, ktorý navrhol architekt, ale tá reálna stavba sa stavia z toho, čo konzumujeme. To, čo ako žijeme, ako máme okolo seba chémiu a tak ďalej. A jednoducho to znamená, že my nemáme zlý osud, my máme len nejakým spôsobom šancu, máme v rukách niečo, napríklad výživu zdravú a iné veci, ktoré nám pomôžu tú stavu postaviť trošku v lepšom. V zmysle jednoducho môžeme si vyslašiť také gény, ktoré budú pre nás cenné a ktoré budú pre nás užitočne spĺňať na tej našej ceste za lepšou verziou samého seba. Čiže toľko by som povedal ja, teraz prenechávam už na čas pán Lozori Pijakovi a potom spustíme diskusiu. Ďakujem. Aká je ideálna strava? Dobre, to je poď. Ideálna strava neexistuje. Ideálna strava je taká, ktorá je ušitá každému na mieru. Bohužiaľ, nevieme to odhadnúť, tak ako naznačil Vlado. A ja už som to v úvode povedal. Dá sa to robiť na základe rôznych faktorov, už aj teraz podľa klinického vyšetrenia pacienta podobne, ale to, čo príde v blízkej budúcnosti, to sú tie genetické vyšetrenia, zatiaľ máme tri, ktoré sú známe, to je slinná amyláza, ďalej sú to enzym pre laktázu a apoproteín E.
To sú také tri, ale bohužiaľ nemal som čas to bližšie rozviesť. Človek jedol meso od pradávna, zasa budem, že doktor Bukovský nemá poňatia, čo to je evolúcia, takže vychádzame z evolúcia. Druhá vec, na ňu naväzuje tzv. Tradičná strava, čiže ľudia by mali jesť vlastne to, na čo sú to, čo jedli predkovia. Hnilobné procesy, to som spomínal. Doktor Bukovský tu spomínal, bolo tu nadhodené, že nežiaduce účinky ketogénej stravy. No a nepovedal tu nikto, aké sú nežiaduce účinky vegetariánskej, to už nehovorím vegánskej stravy. Mám tu veľa obrázkov. A keď už sme o tejto filozofii, budhisti vôbec netvrdia, Budha netvrdil v jeho učení, že majú byť vegetariáni. Pozrite sa, čo jedia títo ľudia vysoko v horách, aj samotný Dalaj Lama. Čo tí ľudia jedia? Mlieko, meso, zviako a sú to budhisti. Čiže toto neobstoja také. Samotný Gandhi povedal, už on si to všimol, že nepriateľom Indie je ten, kto bude presadzovať vegetariánsku stravu. A prečo to povedal? Jednak na základe vlastných skúseností a to, čo videl okolo seba. Tu na vidíte štúdie, tam hore, to sú tí, ktoré, ten horný obrázok. To bol jeden najznámejší, Carrison, najznámejší nutričný expert v 30 rokoch, ktorý ukázal, že tí Indovia, ktorí jedia mlieko, tak majú najkrajšie postavy, sú urastení. A tí, čo, ktorí sa živili tam dole na juhu vegetariánskou, tak boli chorí a tak ďalej. Človek nie je všežravec, no tak to už tu nebudem rozprávať, nebudem tu rozvádzať, aké sú rozdiely v traviacom trakte, že existujú opice, ktoré sú mesožravé, vyslovene mesožravé. No a aká je mortalita u vegetariánov a nevegetariánov? Nezistili sa rozdiely medzi vegetariánmi a nevegetariánmi vo výskyte cerebrovaskulárnych chorôb, rakoviny žalúdka, plúc, prsníka, prostaty, kolorektálneho karcinomu a tak ďalej. No a pozrite sa na tú dlhovekosť. Tie modré zóny som spomenula ja v úvode, len veľmi krátko, lebo není čas. Pozrite si prvý stupeň. Podstatné je to, že koľko na milión obyvateľov je dlhovekých. Pozrite sa na Japonsko. Najvyšší počet. Pozrite sa na Kubu. Pozrite sa El Salvador. Pozrite sa na Franciu. A pozrite sa hentam na konci niekde je Čína, India. Kde sú vegetariáni. Takže toto je tá zdravá strava. Pozrite sa na túto mapu. To červené, to je podvýživa vo svete. Pozrite sa, ako to vyzerá v Indii. Aké obrovské deficity. A toto konštatovala, že aj v našich krajinách, že máme stravu, ktorá je plnohodnotná údajne. Toto je z guidelinov, ktoré teraz vydala tá americká nutričná spoločnosť. Anémia, deficit železa, 1,6 milióna, miliardy osôb, deficit jodu a tak ďalej. Nie, pardon, toto je tá USDA, tie guideliny, že koľko deficitov máme folátov, kalcia, magnézia. Železo konzumujú v nedostatočnom množstve adolescenti a ženy pred menopauzou, vrátane gravidných žien. Predstavte si, že budete jesť 6 až 11 krát pšenicu, jak to odporúča tá predošlá pyramída. Jaký musia byť deficientní, tak ako tí Indovia. Takže keď len toto som povedal, tak každému, kto trošku kriticky rozmýšľa, tak musí byť jasné, že toto není normálna strava. Tu není o boj, že paleo alebo niečo. Doktor Bukovský nerozumie vôbec tomu, hovorím, čo je to evolúcia. Pán doktor, ďakujem veľmi pekne za váš pohľad na ideálnu stravu. Názvy posledných dvoch tém ja nepoznám, pretože naši rečníci sa teda vzájomne dohodli, že tie témy si navzájom položia. Takže ja teraz poprosím Vlado alebo pána doktora Piaka, aby ste položili otázku alebo tému pánu doktorovi Bukovskému. S týmto som nerátal, ale mohol som. No čo sa ono mohol pýtať? Napríklad, aká je priemerná dĺžka života Mongolov?
Ale však to už ste sa pýtali, dĺžka života Mongolov, už som vám to povedal, mm-hmm. už som vám to povedal. No. Nasledovania hodné 123. miesto na svete v priemernej dĺžke. Ale povedal som vám, pán doktor, nehrajte sa tu na nejakého, že objaviteľa. Už som vám to povedal, prečo je nízka. A už som vám povedal, že počet na milión obyvateľov a treba zarátať aj tú nízku životnú úroveň. A ja už som vám povedal, som že tá nízka životná iné. Úroveň najbližšie zodpovedá pánleho spôsobu života. To vôbec s tým nesúvisí, však vy... V tomto prípade nie, že? Pán doktor, koľko máte atestácií? Koľko máte atestácií? Položte mi otázku, dávam prosím. Dávam vám otázku, položte koľko máte... Dávate mi otázku, áno, koľko mám atestácií? A koľko ste... Nemám žiadnu atestáciu. No. A je to rozhodujúce pre túto diskusiu? Vy je máte koľko atestácií? Ja mám 6 atestácií. Asi na Slovensku. Bolo to vidno. Dobre, no, neviem, čo ste tým chceli povedať. Chceš sa ešte ty niečo, ale prosím ťa, konštruktívne spýtať? Áno, mňa najviac zaujíma to, že my sa zaoberáme tou individualizáciou a prispôsobovaním výživy každému zvlášť, ale ja nie som encyklopédia chodiaca, čiže očakávam nejakú encyklopedickú možnú otázku, ale mňa zaujímajú skôr veci z praxe a z vysokou. Encyklopedickú otázku nie. No dobre, tak som zhodno zvedavý. Čiže moja otázka je, že ako ste... Počkajte, ale ja mám dostať dve otázky. Aha, no povedz ty. Tak... Tak potom pán Bukovský vydáte zvlášť na mňa a zvlášť potom... Nie. Ja myslím, že pán doktor Piak už má dosť, takže poďme. Čiže vecná debata... Čiže určite by som chcel, aby naša debata bola nie deštruktívna, ale... Mám dosť, pán doktor. Teraz by som chvíľku chcel rozprávať. Ja vás poprosím, veďme kultivovanú diskusiu. Presne tak. Dneska sme sa predsa vzali, ale zrejme mene to nejako, všetci nejako sa na to nedohodli, že sme chceli viesť kultúru vedenia sporu. Alebo sme chceli preukázať, že sa dá kultúrnym spôsobom viesť spor. A preto sa chcem odpýtať konštruktívnu otázku, že akým spôsobom tieto veci kvantifikujú, lebo to je niečo, čím sa veľmi zaoberám v poslednom období. A pokúšam sa nájsť, nepodliehať ilúziám, nevlastniť tú pravdu, ale ju hľadať. To znamená, že ja o sebe niečo viem, zozbieral som o sebe kvanta rôznych informácií a pokúšam sa objektívne vyhodnotiť, či ten môj výživový smer je pre mňa správny, individuálny pre seba. A ako to robíte, prosím, vy vo svojej praxi u seba alebo u svojich klientov? Vlado, viete, prosím, koľko stálo vaše vyšetrenie omega-3 mastných kyselín? Koľko ste za to zaplatili? Áno, viem veľmi dobre. 30 eur to stálo. 30 eur ste zaplatili. Koľko ste zaplatili za vyšetrenie slinej amylázy? Koľko ste zaplatili za ďalšie vyšetrenia, ktoré chcete používať pre seba ako návod na personalizovanie svojej stravy? Ako to chceme dosiahnuť z hľadiska populácie? Prosím, ja ako lekár predstupujem pred vás a pred verejnosť s komunikáciou odporúčaní, ktoré majú vychádzať z reality. A realita v tejto chvíli v našej krajine znamená niečo iné, ako je naša predstava o budúcnosti medicíny o 5-20 rokov. O tom, ako nám bude toaletná misa analyzovať zloženie moču a káblom to odíde k lekárovi, ktorý nám v zápäti pošle jedálny lístok. No ale dneska sme... Skutočnosť je taká, počkajte na chvíľočku, skutočnosť je taká, že naozaj sme v otrasnom stave. Zdravotnom, kondičnom a inom. Sme, to absolútne. Sa zhodneme. To znamená, že keď 25 rokov niečo vytreba odporúčame, ja nehovorím, nechcem nič naznačiť, že to je dôsledok dnešných stav, ale je tu evidentné, že niečo nie je úplne v poriadku a ľudia tomu nerozumejú. A nerozumejú tomu ešte viacej, keď my sa spolu konštruktívne alebo kultúrne hádame, a budú mať z toho ešte väčší chaos. Ja som sa pokúsil načrtnúť ten smer, že ak chceme byť objektívni, alebo mať uchopiteľné niečo, že aha, je to tak a máme to pravdu a povedalo to treba z laboratórium. Ja viem, že je to drahé. Nemôže to spraviť každý. Ja to na sebe sa pokúšam zistiť. Ako si vy uisťujete v tom, že nepodliehate ilúziám v tom, čo odporúčate svojim ľuďom? Ako to robíte? Ako to kvantifikujete? Lebo čo sa nedá odmerať? To sa nedá ani manažovať. Máme pacientov alebo klientov. Ak sa to nedá kvantifikovať, ak sa to nedá odmerať, ako to robíte vy, ale to nie je moja odpoveď samozrejme. Máme klientov, ktorých konzultujeme na základe, najmä na základe diagnostiky, s ktorou už prichádzajú. Ja nie som človek, ktorý má srdce ani právo ordinovať ľuďom individuálne vyšetrenia, ktoré nie sú hradené zdravotnou poisťovňou, ktoré sú finančne veľmi nákladné. Myslím si, že týmto smerom by to bolo naozaj neschodné.
Vy ste ale spomenuli, pardon, toto má byť asi, že otázku ste mi položili a ja teraz budem odpovedať, lebo inak diskusia môže byť aj kľudne do polnoci a to ja o to nemám záujem, naozaj. Nie, prepáčte, ja mám zase iné svoje programy a povinnosti. Boli sme dohodnutí, aj tak už prekračujeme o minimálne 40 minút, prekračujeme pôvodne dohodnutý čas, takže prosím, aby ste to akceptovali. Vy ste spomenuli v tom, čo ste hovorili, že sme dosiahli stav, keď ľudia sú naozaj zmetení. Vy sám ste to pred chvíľou povedali. Vlado, kedy ste začali vy vo svojich blogoch komentovať vegetariánstvo, kedy ste začali útočiť aj na mňa a na moju osobu a kedy som na to začal reagovať ja? Pozrite si časovú os a netvrďte, že ja som zdrojom dezinformácie a informačného chaosu. Verím, že vám ide naozaj o dobrú vec, máte dobrý cieľ. Ja budem veľmi rád, ak my prinajmenšom my dvaja, ak nájdeme nejaký spôsob, ako na veciach, ktorých sa dokážeme zhodnúť, môžeme pokračovať ďalej. Páni, ďakujem veľmi pekne za spočasí potles. Ak dovolíte, ja by som... Prosím vás, prečo ste mne nedali slovo, nech sa vyjadri doktorovi Bukovskému? Ale ja nerozumiem... Pretože rozpráva nezmyslí. On preto ale vy nechápete, pán doktor. Ale vy nechápete princíp tohto stretnutia. V poslednom 7. kole bolo dohodnuté, že každá strana položí druhej strane jednu otázku, o ktorej tá dotazujúca sa strana, alebo tá dotazovaná strana, aby som bol teda, tá pýtaná sa strana, o ktorej vopred nevie. Vy ste mi položili dve otázky. Dobre, súhlasil som, navrhli mi to, odporučili, prijal som to. A vy chcete ďalej komentovať moje odpovede? Áno, lebo... Prepáčte. Vy ste... Môžem prepáčte, položiť... Prepáčte. Pravidlá, rešpektujme pravidlá. No, pravidlá ste vytvorili vy a veľmi vo váš prospech. Pretože ja? Ste... Áno, lebo ste tu... To, čo ste tu narozprávali, to nemá žiadnu hodnotu. Takže ja teraz poprosím pána doktora Bukovského, aby položil zase otázku on druhej strane, aby naozaj sme boli vyvážení. Ja mám otázku a chcem sa opýtať vás, Vlado, že prečo... Že prečo odporúčate svojou, dokonca svojou rodinou pečaťou produkt, ktorý má oficiálne odporúčanie na úrovni jednej čajovej lyžičky za deň, ktorá obsahuje menej ako 500 mg relevantných omega-3 mastných kyselín, DHA a EPA, čo je podľa môjho názoru pri súčasnom príjme nasýtených mastných kyselín, ktoré potrebujeme balancovať práve zvýšeným príjmom omega-3, skutočne málo, čo mňa prekvapuje, pretože ja ako vegetarián, podľa vás inklinujúci k nízkotukovej strave, by som odporúčal aspoň 3 čajové lyžičky tohto produktu. Ale rozumiem tomu, prečo to nemôžete urobiť, pretože v tom produkte súčasne v jednej čajovej lyžičke je 100% čistého aktívneho retinolu, čo je vitamín A, ktorý je vysokotoxický pri predávkovaní. Takže určite neprekračujte odporúčanú dávku jednej čajovej lyžičky tohto produktu za deň, pretože príjmate veľké množstvo retinolu, čo je z hľadiska zdravotného nie veľmi vhodné. Možno, že by stačilo povedať, že ekvivalent tohto množstva esenciálnych mastných kyselín a bez rizika hypervitaminózy A je porcia 25 g dobrého lososa. Otázka teda je ešte raz, aby som to zopakoval. Prečo odporúčate takýto produkt? Takže je to málo pre vás, alebo je to veľa? Omega-3 je v tom podľa mňa málo, ale vitamínu E je v tom príliš veľa. Takže tam smeruje otázka, rozumiem. Takže prečo? No áno, samozrejme, sú tu nejaké oficiálne odporúčania alebo legislatíva, ktorá neumožní to dávkovanie nejaký spôsob nadhodnotiť. Sú tu aj iné produkty, ktoré môžu túto vec doplniť, ale presne sa vrátime k tomu, že aby som ja osobne, pretože tento produkt som nejako zmanéžoval, aby existoval v spolupráci s jednou spoločnosťou nemenovanou, a ja na to, aby som nepodliehal ilúziám, že či náhodou nemám príliš veľa vitamínu A alebo niečo podobné, tak som si to opäť kvantifikoval. Toto vyšetrenie není až také veľmi drahé. Vitamín A stojí, myslím si, že asi, nemám tu raz tento údaj, myslím, že 3 eurá, ale nie je podstatné. To znamená, že predstavte si, že mám relatívne málo vitamínu A, napriek tomu, že tento rybí olej konzumujem ďaleko väčšie množstvo, ako je odporúčané nami. Ale na druhej strane, predstavte si, že ja mám v tkanivách pomer medzi omega-3 a omega-6 mastnými kyselinami, ktoré by mali byť nejako rozumnom pomere, 1:4.
A ideál je povedzme 1:5. Keby sme žili vo veľmi severných krajinách, tak je ideál 1:1, pretože tá priepustnosť je veľmi dôležitá. Ale ja na sebe viem, že to, čo robím, napriek tomu, že dávam väčšie dávky aj toho vitamínu A, ktorý by podľa vás mohol byť teoreticky nebezpečný. Prosím, prosím, prečo je vaše meno a vaša pečať na produkte, ktorý odporúča jednu čajovú lyžičku, keď vy toho konzumujete oveľa viac? Asi nerozumiem otázke, ešte raz. Prečo ja konzumujem viacej? Prečo je vaše meno a vaša pečať na produkte, ktorý odporúča konzumovať jednu čajovú lyžičku, s prísnym vykričníkom neprekračujte túto odporúčanú dávku a vy toho konzumujete oveľa viac? Ja som sám zodpovedný za svoje zdravie. To je personalizovaná výživa, pán doktor. To znamená, že ideme k individualizovaným veciam a ja sa pokúšam pre seba nájsť tú optimálnu dávku a tá dávka je ďaleko presahuje tie odporúčania, ktoré sú na tom uvedené. Nebolo by dobre tam napísať, dajte si vyšetriť omega-3 a podľa toho si nastavte dávkovanie? Vidíte, už dostávame sa k tomu problému a jadru problému, že nie na každý na to bude mať, aj keď to odporúčame. Prečo to tam neuvedete, aspoň pre tých, ktorí by na to mali? Udohádzame to na stránke, kde ten produkt prezentujeme a v iných článkoch. Ja nejdem na vašu stránku, ja poradím klientovi, aby si to kúpil v lekárni a on veľmi to tam... pekne ďakujeme. On to tam nájde. On to tam nájde. A keď nebude vedieť o tom, že ten A vitamín je tam v 108% odporúčanej dennej dávky a bude si dávať 3 čajové lyžičky, môže o niekoľko týždňov až mesiacov dopadnúť tak, ako kedysi polárni badatelia, ktorí jedli treščú pečeň, z ktorej je ten olej urobený, a to znamená oslepli napríklad. S koľkými takými prípadmi ste na Slovensku stretli? Teratogénne účinky A vitamínu počas tehotenstva sú vám tiež určite dobre známe. No ja sa pýtam, že s koľkatými ľuďmi ste sa takto stretli, že mali tento problém s vitamínom A? Ako ste to merali? S hypervitaminózou? Áno, áno. Pýtam sa tak laicky, aby všetci rozumeli. No hypervitaminóza vitamínom A sa dá odmerať asi za 3 eurá, ako ste vypovedali, to ja neviem, pretože mojim klientom naozaj neodporúčam individuálne drahé poisťovňou nehradené vyšetrenia. Kto môže si to urobiť? Nech sa páči, samozrejme. Čiže uznávate, že by to mohla byť ako keby trošku inteligentnejšia cesta, ako vyhodnocovať tú správnosť toho svojho životného štýlu. Dobre tomu rozumiem? V čom? Že odporúčate, že bolo by vhodné, aby ľudia teda nastúpili na taký seba kvantifikačný, nazvime to tak odborný protokol, kde si možno, že zistia na začiatok, či toho vitamínu A alebo omega-3 majú veľa alebo málo. Súhlasíte s tým? Mám na to dve otázky. Robili to naše staré mamy? Robili to paleolitické bytosti? Po A a po B, kto to má zaplatiť? Vy to chcete od 3,5 milióna dospelých ľudí, aby toto robili? Nie, vôbec nie. Od koho to chcete? Od tých zodpovedných. Od tých zodpovedných? Ja si myslím, že zodpovedným ľuďom stačí dať rozumné informácie o tom, ako majú zmeniť svoj spôsob stravovania a života. Takže páni, ďakujem veľmi pekne. Ak dovolíte, aby som teraz nemal priestor našim poslucháčom, v podstate ktorým sme tu. Ja vás poprosím, aby tie otázky naozaj boli konštruktívne. Pýtajte sa, čo chcete, nevytrávate z kontextu. Naozaj, nech zachováme tú kultúru do tej diskusie. Ja by som sa chcela spýtať doktora Bukovského na jeho názor a či uznáva nutrigenetiku. Čo na to hovorí? Ja sa veľmi teším na chvíľu. Pozrite, za posledných niekoľko rokov sa cena jednej analýzy DNA znížila alebo klesla z ceny asi 10 až 12 miliónov jednej DNA na zhruba $1,200. To je obrovská vec, samozrejme. Ja sa veľmi teším na chvíľu, keď budeme môcť týmto smerom určité veci posunúť ďalej. Ale momentálne, napríklad aj vzhľadom na skutočnosť, ktorá s vašou obľúbenou témou mutácie BRCA 1, BRCA 2 bola v nedávnej dobe, zhruba v priebehu posledných asi 4 týždňov publikovaná, že úplne iným spôsobom my vlastne dnes musíme vykladať prítomnosť tejto mutácie. Mimochodom vôbec nevieme zdôvodniť, prečo 4 z 10 žien, ktoré tú mutáciu BRCA 1 pri zvýšené riziko rakoviny prsníka a vaječníkov má, prečo 4 žien z 10 na žiadnu z týchto rakovín neochorie. My nevieme o tom. My o tom nevieme dostatočne veľa na to, aby sme sa dnes naozaj tvárili, že môžeme pomocou DNA vyšetrení personalizovať stravu a personalizovať zdravie človeka. Som o tom presvedčený, že vieme o tom príliš málo dnes.
Ja rozumiem a zdieľam pocitu, keď sme objavili koleso a už sme sa pozerali na mesiac, ako sa tam dostaneme. Ale momentálne, čo sa týka génov a personalizovanej medicíny, do detailov aplikované na jednotlivé gény, to je podľa mňa ešte naozaj hudba ďalekej budúcnosti. Ale držím všetkým palce, ktorí týmto smerom uvažujú, pretože nás to posunie ďalej. Ďakujem veľmi pekne, poprosím ďalšiu otázku. Ďalšia otázka. Ďakujem. Ja som na pána doktora Bukovského otázku. K tým raňajkám ste hovorili vlastne, že ak človek raňajkuje a potom večeria, tak tá skupina schudla viac, hej? A nesvedčí to o tom vlastne... Dobre, ešte raz. Ľudia, ktorí mali výdatné a silné raňajky a ľahkú večeru, pri izokalorickej redukčnej diete v porovnaní s ľuďmi, ktorí neraňajkovali a mali výdatnú večeru, schudli o 2,5 kg čistého tukového tkaniva za 3 mesiace viac. Ano. To som povedal. Ale to hovorí o tom vlastne, že sa ľahšie takto chudne, ale nie o tom, že to je zdravšie. Nie? Lebo ten, kto vlastne schudol menej, tak vlastne lepšie využil tie živiny z tej stravy, ak iba večeral. Ten, kto schudol viac, lepšie menej, využil. Menej. Ten, kto schudol menej. Ten, kto iba večeral vlastne, ten, kto schudol menej, tak schudol menej, tým využil, pádom lepšie využil živiny z tej stravy. Ten, kto schudol menej, lepšie využil živiny. No, nie. Aha, takže ľudia, ktorí chudnú, tak tí nevedia využívať živiny, alebo o čo nám ide. Lebo chudnúť sa dá aj tým, že si naočkujete vajíčka a pásovnice, samozrejme. Alebo to robíte? Alebo salmoneloza je výborný spôsob, ako za niekoľko dní dať pár kilov dole. Lebo to je cesta, ako nevyužívať živiny. Otázka, či sú raňajky zdraviu prospešné, bola v tej mojej prezentácii riešená v bodoch, ktoré som si dovolil zobraziť. Nemáme samozrejme priestor na to, aj som na začiatku povedal, nie sme tu na to, aby sme vyriešili a nejakú definitívu priniesli na témy, na ktoré sa naozaj hádajú vo svete oveľa väčšie kapacity, ako sme my všetci dohromady na druhu. Ale rozhodne platí, že raňajky sú zdraviu prospešné z tých dôvodov alebo v tých súvislostiach, ktoré som uviedol. Ak ste nespokojní s mojou odpoveďou, skúste byť konkrétnejší. Ja som bol konkrétny. Prosím? Som vám položil ďalšiu otázku. Že ak ste, z toho, čo ste vyhovorili, vychádza mi vlastne to, že ten, kto iba večeria, ak zjedol rovnaké množstvo kalórií a neschudol toľko, tak väčšiu energiu, viac energie využil z tej stravy. Nie, vy ste zrejme naozaj nedávali pozor, pretože tam som hovoril o tom, že naše časovacie gény, ktoré sú riadené vplyvom svetla a tmy a cirkadiánneho rytmu, ovplyvňujú metabolizmus tak, že vo večerných a nočných hodinách je náš metabolizmus skôr programovaný k vytváraniu tukových zásob. Takže ak sa v tomto čase najete alebo príjmete väčšie množstvo kalórií, ktoré váš organizmus nemá kedy a kde a ako použiť, tak ich premení na zásobnú formu. To som povedal. Ja by som sa chcela spýtať pána doktora Zlatoša, čo si myslí o výžive detí, kedy by sa mala začať sacharidová strava u detí. Začať alebo skončiť? Takže začať. Rozumel som? Na túto otázku nemám jednotný názor, respektíve na tú otázku pravdepodobne neexistuje jednotný názor. A ja si myslím, že to každý bude musieť trošku prevzať zodpovednosť za svoje dieťa sám. A nehovorím teraz, že by mal vychádzať len z nejakého experimentu typu, že pokúsim sa niečo urobiť, ale nezakladá sa to na ničom a svojmu dieťaťu ubližím. A môžem vychádzať len z toho, ako sme to urobili my. Ale ak ide o sacharidy, tak my sme začali veľmi neskoro, až od nejakého 1,5 roku približne veku našej dcerky. Takže neviem, či potrebuješ nejakého ďalej do detailu ísť s touto vecou, alebo potrebuješ paušálne odporúčanie, ktoré neexistuje. To je presne to, ten jadro nášho problému, že dávame paušálne odporúčania, ktoré nejakým spôsobom nerešpektujú tie individuálne zvláštnosti toho daného človeka alebo človečika. Ďakujeme. Ďalšia otázka. Ja by som sa chcela opýtať pána doktora Bukovského, či odporúča celozrnné potraviny, teda pre malé deti. Pre malé deti akého veku? Do 5 rokov napríklad. Absolútne. Môžu v pohode, alebo lekári do 10 rokov v podstate celozrnné pečivo alebo neodporúčajú, že len biele rožky, biely chlieb.
A neviem, odporúčajú to veľmi pravdepodobne lekári, ktorí nemajú aspoň elementárne znalosti o detskej psychológii. Tie výskumy v súvislosti s jedlom totiž hovoria, že to, čo sa my naučíme jesť do 5. roka života, nás v podstate formuje na celý život. Formuje to naše návyky, naše chuťové preferencie a že je veľmi ťažké zmeniť stravovací model u človeka vo veku nad 5 rokov. Respektíve, že je oveľa ľahšie počítať alebo oveľa pravdepodobnejšie, že človek, ktorý sa do 5. roka naučí, 5. roka života naučí jesť potraviny, ktoré sú zdravie prospešné, oveľa ľahšie si tento model stravovania udrží počas svojho života. Ďakujeme veľmi pekne. Dávam priestor na poslednú otázku. Viete, ja viem, že tých otázok je strašne veľa. Bohužiaľ, čas nás stačí. Je to nevhodné pre pečenie. Neviem, čo mám na to povedať, lebo si neviem predstaviť, ako môžu byť celozrné obilniny. A zase nehovorím o veľkom množstve, lebo samozrejme všetkého veľa škodí. Aj soja vás môže zabiť, ak sa na vás vysype vagón soje. Ale hovorím o tom, že normálne zloženie stravy, ktoré obsahuje celozrné potraviny alebo uvarenú pšenicu alebo ovsené vločky, nevidím dôvod, prečo by to malo škodiť pečenie, a to dokonca ani v detskom veku. Takže posledná otázka dnešného večera. Dobrý deň. Pán Bukovský, aj som sa vás chcel opýtať na váš pohľad. Prečo ma neprekvapuje, že zase ja. Áno. Nie, na váš pohľad. Trošku mi chýba v tej vašej, vlastne vašom pohľade vlastne vplyv stravy na hormonálny systém a ako by ste toto zobrali do úvahy v zmysle vašich odporúčaní. Hormonálny systém je tak obrovský a tak rozsiahlý, že neviem, čo presne konkrétne máte na mysli. To je po A. Po B. Ja nie som naozaj expert na endokrinológiu, ale budem veľmi zodpovedne pripravený, ak sa niekedy v budúcnosti dohodneme na podobnej diskusii na tému, ako strava ovplyvňuje endokrinný systém. Ak viete konkretizovať teraz otázku a budem na to vedieť odpovedať, rád tak urobím. Tak súhlasím, je to hlbšia debata, ale v podstate išlo mi hlavne o vplyv napríklad na stravy na ten základný hormón inzulín a v podstate na to by sa dalo nadviazať tá debata, že prečo niekedy tá večera je veľmi diskutabilná, že či bude väčšia alebo menšia, pretože aj keď raňajky mi dvihnú inzulín príliš vysoko, tak si v podstate nastavím systém na spaľovanie alebo na ukladanie tukov na celý deň inak. Hej? Takže akože že v rámci tejto sféry si myslím, že ako by stálo za to vlastne, keď aj vlastne do vašich publikácií, ako keby tam mi trošku chýba vlastne pridať. Hej. To je možno moja spätná väzba, že ďalšiu knihu, keď budete písať, že možno sa vyjadriť k tomu hormonálnemu systému. Nezľakli ste sa, pán doktor Piak, že mám písať ďalšiu knihu, dúfam. Pravdu poviem, že zlákol som sa, hej. Bolo to vidno na vašom pohľade aj na vašich hlasoch. Vyjadrím sa k tomu. Vlasy som začal strácať a stratil, kým som ešte jedol meso. Vyjadrím sa k vašej otázke. Čo sa týka vplyvu raňajok na inzulín, tak som presvedčený, že raňajky zložené z potravín, ktoré som tu zobrazil a odporúčam ich na raňajky, nie sú potraviny, ktoré vám zásadným spôsobom narušia glykémiu a inzulinémiu. Samozrejme, raňajkovať na raňajky bábovku s nutelou nie je vhodné. Ale to ja nikdy neodporúčam. Ďakujem veľmi pekne. Ak dovolíte, aby som... pomaly ukorčil, dúfam, že náš plodný večer. Niekedy som konfrontovaný svojimi študentami po prednáške, že prídu a povedia, no dobre, ale váš kolega nám povedal niečo iné a ten povedal niečo iné. Samozrejme, že nie je vhodné vyjadriť sa v tom smere, že áno, ja mám pravdu, alebo ten má pravdu, ale vždy hovorím svojim študentom a možno toto by bol aj taký message pre vás, že vy ste dosť inteligentní na to, aby ste si z tohto celého bloku zobrali niečo, čo vás zaujalo, niečo, čo si myslíte, že je správne. Asi by sme ani neurobili dobre to, keby sme nejakým spôsobom teraz jednu, druhú stranu tak proste triedili. Naozaj zoberte si to, čo vás zaujalo, to, čo si vy myslíte, že vám nejakým spôsobom môže pomôcť a to, čo si vy myslíte, že naozaj je racionálne. Milé dámy, páni, dovolte, aby som poďakoval
pánovi doktorovi medicíny Igorovi Bukovskému za to, že prišiel medzi nás. Ďakujem, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Skutočne si vážim, že som tu mohol s vami stráviť večer. Ďakujem, že vy ste si urobili čas. Takisto veľmi pekne ďakujem pánovi doktoru medicíny Michalovi Piakovi za to, že prijal pozvanie. Ja tiež ďakujem za pozvanie, len ma veľmi mrzí, že som nemohol povedať to, čo som mal pripravené, ale snad na budúce. By to objasnilo mnohé veci. A v neposlednom rade by som chcel poďakovať za pozvanie, respektíve za jeho účasť, pánovi doktorovi pedagogiky Vladimirovi Zlatošovi. A ja ďakujem veľmi pekne a budem držať všetkým palce, aby ste našli cestu, ako sa stať lepšou verziou samého seba. Dobré dámy a páni, ja by som ešte poďakoval Ekonomickej univerzite, že sme sa tu mohli stretnúť Maxportu, partnerovi ProTréningu a Kangen Vode, Športu.msk za záznam štyrom pánom a že ste sa... Verím, že ste prežili plodný večer. Dovidenia.